som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho výnimočného hostia a aj výnimočnú moju obľúbenú tému. Budeme sa dnes baviť o Napoleónovi, ale z takého manažerského, líderského pohľadu, že ako on vtedy riadil a inšpiroval ľudí. A budeme sa o tom baviť so študentskou osobnosťou roka 2021, <laughs> a historikou zameraním na prvú polovicu 19. storočia a aj človeka, ktorý preložil, teraz knihu o Napolónovi, Oliverovi Zajacovi. Vítaj, Oliver. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že si prijal pozvanie do tohto podcastu, lebo ja som počúval tvoj rozhovor v podcaste Dejiny, čo je ináč výborný podcast, ktorý ma hrozne baví. A strašne dobre sa mi to počúvalo a ste sa tam rozprávali aj o tejto knižke, ktorú ty si prekladal. A je práve z takého trošku iného pohľadu o Napolónovi a je tam aj, sú tam aj nejaké také ako keby analýzy bližšie aj že jeho osobnosti a že neviem napríklad prečo dosadzoval svoju rodinu ako kráľov a podobne. A hneď ma napadlo, že chcem ťa zavolať do podcastu, chcem sa s tebou rozprávať o tom, že aký bol vlastne Napoleón Napolon líder, alebo že keby sme ho v tom biznisovom pohľade dali, že CEO, najmä tomu, hej, no. že nejaké veľké korporácie, ako bolo vtedy Francúzsko, a aký, aký, bol on, ale kým sa k tomu dostaneme, tak chcem sa vlastne vrátiť k tebe, že ty si až študentská osobnosť roka 2021, sme sa na to zasmiali. <laughs> a ja sa tu a viacero podnikateľov, ktorí pozískavali rôzne ocenenia, že manažer roka a podobne, tak povedz, ak sa získava študentská osobnosť roka? A ja som teda študentská osobnosť roka v kategórii, lebo tá, tá súťaž je rozdelená snad do 13 kategórií, mm. samozrejme podľa vedných odborov, jedna kategória je šport. A potom je ešte taká, že vlastne tá hlavná cena, ako keby, a to získal jeden úžasný klavirista, ktorého meno si žiaľ nepamätám, ale vystupuje, ja viem, že v Carnegie Hall mal koncert mm. asi týždeň, potom vyhlásenie, čo teda už niečo znamená. A získava sa tak, že ťa musí nominovať pracovisko alebo mm. tá teda univerzita, na ktorej pracuješ alebo študuješ a následne potom nejaká porota, ktorá ja sa priznám, že, že neviem, kto bol to bol súčasťou tejto poroty, ale ona teda vyhodnocuje na základe tých žiadostí, ktoré tvoje pracovisko odošle. Tam sa píše, kde si bol, čo si robil, neviem, čo si publikoval napríklad, alebo kde si vystupoval v prípade, že ide o umenie, alebo čo si dosiahol mm. ako športovec. A potom teda je také slávnostné vyhodnotenie, kde v, v, každej tej kategórii teda získa, získava ocenenie študentského osobnosť roka pre danú kategóriu. V môjom prípade to boli teda humanitné a sociálne vedy. A ja sa každého tých podnikateľov pýtam, že či im to aj nejako zmenilo život, alebo, alebo, ich to niekam posunulo, alebo sa im vďaka tomu viac začalo dariť vo firme. Pre teba takáto cena niečo znamenala? Určite znamená je to za dozučinenie, myslím, že za, pra, za, tú prácu. A o to viac, že, a to je možno také špecifikum, že aspoň ja to tak vnímam, možno ma prírodoveci alebo technické veci opravia, ale že prírodoveci možno sú menej závislí ako keby na tie spätnej väzbe spoločnosti, vieš? Mm. lebo keď skúmaš niečo v labáku, vyjde ti nejaký pokus, objavíš niečo nové, tak ako keby máš tam ten objektívny vlastne prínos, že aha, to sa mi podarilo. Keď si spoločenský alebo humanitný vedec, tak vlastne Ty svoju prácu ako keby cieliš na spoločnosť. Mm. Cieľom je nejakým spôsobom zmeniť spoločnosť k lepšiemu. A ak ti príde takáto spätná väzba, že, že niekto ocení tvoju prácu, tak to znamená veľa, lebo mm. to ako keby dáva zmysel tej práci. Takže možno pre mňa o to viac, nielen toto ocenie, akékoľvek ocenenie práce je, že akože si ho veľmi cením a vážim si to, lebo mi to vždy dáva, je to taký impuls do ďalšej práce, že okej, okay, niekoho to oslovilo, má to zmysel. Super, mne sa páči, ak si povedal, že chceš meniť spoločnosť k lepšiemu. Tak poďme aj týmto podcastom zlepšiť možno nejakých či manažérov alebo ľudí, ktorí sa zaujímajú o históriu a vedia sa z histórií, brať nejaké príklady. A mňa mňa čo na tomto ako kebyže fascinuje celom je, že v rámci podnikania máš veľa vzorov, ja neviem, že Steve Jobs alebo Elon Musk a podobne, rozoberajú sa ich manažerské štýly. Ale mne sa vždy osvedčilo ísť niekedy aj hlbšie do histórie a pozerať sa na veľkých vojvodcov alebo veľkých kráľov a podobne. Napolon, mňa fascinuje. Fascinuje strašne veľa ľudí a teraz je aj taký nový film o ňom. Kúsme si tak zajskôr za, zafilozofovať, jak na pive, že prečo podľa teba, že zrovna tak že akože Napoleon fascinuje ľudí. Mňa sa to minulá kamarátka spýtala, že prečo, že proste Napoleonská era, že čo ťa na tom baví, že prečo toto to fascinuje, že, a to zároveň strašne veľa ľudí fascinuje, uh -huh. že prečo je to podľa teba. A podľa mňa je málo osobností v dejinách, ktoré za taký krátky čas, povedzme, že bajme sa o 15-20 rokov v prípade Napoleona, dokázali ako keby zasiahnuť do de facto do každej oblasti života a v, vo veľkom alebo v širokom geografickom kontexte. A to dokonca sa netká len Európy, ale či je to Egypt, či je to Blízky východ, či je to Sever Afriky a koniec aj Spojené štáty, ktoré v nejakom kontakte s Napolónom boli, aj keď samozrejme sa neúčastnili napolónskych vojen. Myslím si, že tých osobností takýchto bolo v dejinách pár a, a Napolón medzi nich patrí a mám pocit, že je ako keby najbližšia časovo nám, a zároveň nemá také tie, lebo máme aj v 20. storočí minimálne jednu takú postavu, povedzme dve, ale myslím teda na Adolfa Hitlera a na Jozefa Stalina. A to nie sú postavy, ktoré nejak chceš byť nimi fascinovaný. Alebo z pochopiteľných objektívnych dôvodov sa ich snažíme vytesniť a nejak sa akože bližšie študovať ich, ale nie takýmto spôsobom, mm -hmm. že niečo si možno zobrať dobre. Je to Napolon, už tam je ten časový odstup, tých 200, 220, 230 rokov. A zároveň e, je... Je v úplne aj podľa mňa v úplne inej pozícii teraz ako z historického hľadiska, ako historik. Vravím, že akékoľvek porovnávanie Napoleona a Hitlera napríklad je cestné, mm. lebo sa, sa na úplne falošných predpokladoch. A jednoducho myslím, že on ako politik, ako vojvodca, ako človek napríklad, ktorý bol možno prvý v dejinách, ktorý nepoviem, že pochádzal z chudobného prostredia, lebo to nie je pravda, mm. ale ak by nebola v danej dobe prebiehala francúzska lúcia, tak sa nikdy nedostane na tú pozíciu, mm. čo sa dostala. Nie, na pozíciu cisára, nikdy by z neho nebol ani generál kráľovských vojsk, lebo jednoducho pochádzal z takej, že strednej až nižšej šlachty. Ja si myslím, že tam sa miesi strašne veľa mm. takých fenoménov, ktoré majú ako keby ľudia radi. Vieš? Je tam ten príbeh toho chlapca skorziky, mm. z Korziky, ktorý sa dostal až na úplný vrchol, je tam strašne veľa zaujímavých príbehov, je tam aj štipka romantiky, mm -hmm. vieš? je tam akcia a, a a tiež treba vnímať asi aj ten časový odstup. Je, že na vojnu, ktorá prebiehala pred 200 rokmi, sa už díváš inak ako napríklad na tú, ktorá teraz prebieha na Ukrajine. Hej? to, stotožnenie sa s tými obeťami je, je, úplne iné. Ale samozrejme aj tá vojna bola iná, tiež to nechcem porovnávať. Mňa, ja na tom akože z veľkej časti bavili aj tie bitky, a tie stratégie. A tu mám tiež nejakú knihu iba, že uh, je, o Vagrame, že jedna celá, dokonca má tri zväzky, to len nejaký druhý zväzok, to som si len taký stredný zväzok kúpil, aby som chcel vidieť, že čo tam mhm. kto o tom popísal. Ale mne, že mne, sa, mne sa zdá na tom, že tam je ešte taká akože romantika tej vojny, že tí ľudia pekne vtedy ako keby že uh, vyobliekaní a či už nejaká jazda, alebo aj možno tí pešiaci asi v realite neboli až tak vyobliekaní a mali asi tie uniformy poničené, ale že to, to také romantické, že idú voči tým strelám a celé je to také, že organizované, strategické, ale keď sa pýt, potom akože reálne ideš hlbšie do tých vojen, tak to akože to boli riadne masakre aj tam ľudia zomierali na tých poliach, ale presne, že je tam taký ten romantický odstup od tej reálnej vojny a bitky, ako asi bola, a, asi, ako čo sa vtedy dialo. Ešte je tu jedna objektívna vec, ktorá určite mm. je iná, a to je zapojenie civilného obyvateľstva. Veš, že vojenské mm. konflikty 20. storočia zásadným spôsobom už plývajú na mm. civilné obyvateľstvo. Hej? A ne, nejde len o, o také tie najvypuklejšie príklady, ako je holokaust, povedzme, mm. ktorý ešte teda prebiehal pred vojnou a počas vojny ale bombardovanie miest a všetky tie vlastne zásahy do života a vlastne straty na civilnom obyvateľstve zatiaľ, čo na Polonskej sú snáď možno poslednými v dejinách, kedy tí civili, civilisti trpeli viac na to, že boli nútení zásobovať armádu. Ale, ale tam boli tiež asi veľa, zase akože že prepadom je, alebo že tí ľudia utekali z tých miest, keď tá armáda išla okolo. Aby to tam áno, s... ale neboli tam také cieľené ako keby útoky Okažen, na civilné bolo často. to z východu Španielska. Hej? Mm -hmm. tá, okay. Tento Španielsko je špecifické, negatívne mm -hmm. žiaľ špecifické, ale ako keby, m, povedzme, že keď ťahla francúzska armáda v 1805 z Boulogne mm -hmm. ku, ku Slavkovu, tak mm -hmm. nebolo tak, že by cestou prepadávali mm -hmm. dediny. To vlastne, ako keby ne, nebolo to vôbec ani súčasťou vojenskej doktríny v danej mm -hmm. dobe, áno tá krajina, cez ktorú armáda prechádzala, tam mala živiť armádu, lebo inak to nešlo, ale to fungovalo rekvírovaním, dokonca aj kupovaním, ako tam fungovala sieť civilných kontraktorov, ktorí jednoducho brali peniaze za to, že, že zasobovali armádu. Čiže myslím, že to je, ako, že to môžeme objektívne povedať, že v tom je iné. Napolanské vojny sú iné ako vojny 20. storočia, ale potom áno, ten, ten sentiment a tá romantika, tá je spôsobená aj tým odstupom. Aj. Akože tam rozsah tej škály bol určite iný, že tých atrocít a čo sa tam diali, ale a či sa tam myslím, že diali viacero, že akože dediny asi aj vypalovali, ale nebolo to súčasť stratégie, ako keď, keď nacisti a je teraz aj Rusy na Ukrajine, to má normálne súčasť doktríny, dajme tomu. No a... sa to dialo, a, a, nielen Francúzom, dialo sa to Britom, ale ja tam znam. aj to postavenie velenia bolo, napríklad Wellington bol známy tým, že veľmi tvrdo trestal akékoľvek mm. uh, dokázané útoky na civilné obyvateľstvo boli v britskej armáde na, polo na Piranejskom polostrove tvrdo postihované. A rovnako sa správalo napríklad v Nemecku, čo opäť treba vnímať aj geopoliticky. Ty nechceš, aby tvojich potenciálnych spojencov vyrabovala tvoja armáda, vieš, ako do budúcna sa ti môžu hodiť títo spojenci, takže sa snažíš trošku, trošku kalkulovať. Hm. Super. A vrátime sa naspäť k Napoleonovi, aby sme neboli historický podcast, ale myslím si, že sa tomu neobránime a pôjdeme aj do takýchto zákutí. A však mňa to na tom baví. Ja si ten podcast robím pre seba. Mám tu aj psychologov a tak asi veľakrát robím srandu, že mám zadarmo terapie a teraz mám zadarmo príjemný pokec o téme, ktorá ma veľmi baví. A Napolón, myslím, že on nemal ani 30 rokov, keď sa stal císarom Francúzska. Myslím, či už mal. V 69. sa narodil, mm. tak ak začneme spolu rátať, tak 34, 35. Už mal 34. 30, 34. OK, super. Ty si na, za na začiatku povedal, že on uh, veľmi zasiahol však do celého sveta. Mal on, keď sa bavíme teraz z toho kontekstu, že líderstva, že toto za nejaký svoj cieľ, alebo že by, že by si on hovoril, že áno, že ja chcem pomeniť ten svet, alebo to bola nejaká zhoda náhod tým, že išiel si pomoci a napredoval, tak automaticky akože ovplyvňoval veľmi veľa vecí a už si robil propagandu, d, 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 d. Ale preto sa to pýtam, že veľakrát v tých takých motivačných knižkách alebo tých líderských ti že mal by si mať veľkú víziu, niečo veľké zmeniť. Že mal on toto a keď to možno, že či to mal úplne od začiatku. že či keď bol niekde na začiatku, jak študoval na vojenskej akadémii a že si povedal, že ja, ja, chcem akože zmeniť svet k lepšiemu z jeho pohľadu. Určite bol ambiciozný od začiatku, to, to nemôžno spochybňovať. Tam treba vnímať tie kontexty, v ktorých on vyrastal a, a žil až do francúzskej revolúcie. V podstate bol asi nemysliteľný, aby vôbec sníval o niečom takom, mm -hmm. lebo ten starý poriadok, ten ancien režim mal nejaké presne striktné stanovené pravidlá a on ako síce šľachtický chlapec, ale z chudobnej, alebo povedzme, že tá rodina nebola chudobná na korzické pomery, ale ak si ju porovnával mm -hmm. samozrejme s aristokraciou na kontinente, tak bola chudobná tak Jencho tu nebola nejaká nádej, aby sa dostal na takúto vysokú funkciu. Možno ani nie plukovníka, nie to ešte, aby sníval mm. o generálských hepoletách. Uh, revolúcia samozrejme mnohé zmenila, tá, tá zmena poriadku priniesla možnosť snívať a mať oveľa vyššie ambície, ale nemyslím si, že by on niekedy mal ambíciu ako keby zmeniť celý svet. Mm. Ambíciu, ktorú mal, tá jeho jednak osobná, tá, tá sa vyvíjala. Najprv postupovať po vojenskom rebríčku, potom prišla možnosť vstúpiť do politiky, zasiahnuť politicky a potom samozrejme už byť vládcom. Ale tá hlavná myšlienka, ako keby tak v širokom kontexte bola v prvom rade vytvoriť z Francúzska hegemona kontinentu. kontinent. Mm -hmm. to, to, bola tá hlavná mantra. V prvom rade sa, sa díval na Francúzsko a nič iné nebolo dôležité. Všetky kroky viedli k tomu, aby bola posilnená pozícia Francúzska a následne samozrejme jeho ako panovníka. Ťažko mu vkladať do, do mysli, aj keď boli také pokusy a mnohí historici to snažili, ale nejaké myšlienky o zjednotenej Európe alebo hmm. o zmene celej Európy, to veľmi nie. Je pravdou, že napríklad z hľadiska legislatívy boli implementované mnohé francúzske modely alebo mnohé časti francúzskeho modelu následne aj v ďalších krajinách a mnohokrát to prispelo k lepšiemu, ale nebol tak, ako keby jeho hlavný hmm. cieľ. Ten, ten smeroval vždy k tomu upevniť pozíciu Francúzska. Keď sa pozrieme o jeden cieľ nižšie, bol taký ten jeho cieľ, alebo že kde sa to stalo, že on zistil, že OK, že mohol by som byť aj cisárom. Viem, že tam viackrát rozmýšľali aj, aj o, o nejakej akože, zbure alebo niečo podobné, však sa im aj nejaká, nejaká podarila potom, že ako sa toto u neho vyvíjalo, že kedy si tak povedal, že či to vieme, že OK, že á, je tu nejaká šanca, že ja môžem byť aj císarom a idem potom, alebo ja neviem, keď v Taliansku bol úspešný, mm -hmm. tak si povedal, že ja zrazu budem budem asi slávny idem to využiť naplno, lebo sa mi čo si podarilo a vôbec nevedel, že by chcel byť císarom, aj mu to kde si spadlo náhodou, akože šťastie ho náhodou. Tá prvá talianská kampaň je určite zlomová. Hm. To je Thierry len píše v knihe, že, že, práve tam sa zrodil ten Napoleon, ktorého potom poznáme ďalej. To znamená, to sú roky uh, 96 a 97, 1796, 97. Uh, určite nie je tak, že by si v Taliansku povedal, že bude zo mňa císar, alebo hm. že vôbec budem vládnuť krajine. Ale práve, práve tá talianská kampaň bola, to, bola ako keby tým, tým časovým úsekom, kde si uvedomil, že mám šancu dosiahnuť niečo výnimočné mm. a konec koncov tie politické pomery v krajine sú dosť nestabilné, takže kto vie, akože čo sa mi podarí. Mm. Hej. Tam treba možno aj vnímať to, že ako keby tá pozícia nielen jeho, alebo všeobecnosti akéhokoľvek generála, úspešného generála, bola o mnoho silnejšia ako pozícia vlády, krajkej vlády v Paríži. Mm. tá krajina bola už niekoľko rokov v, v konštantnom vojenskom stave, a to prirodzene vedie k tomu, že a to vidíme aj dnes, koniec koncov na Ukrajine napríklad, že jednoducho zrazu aj, aj ja, lebo ty poznáme mená ukrajinských generálov, mm. ktoré sme pred rokom netušili. Prezidenta Zlanského sme poznali všetci, o generáloch sme netušili. Dnes už poznáš mená náčelníka generálneho štábu, lebo jeho dôležitosť rastie. No a to mm. presne zažíval Napoleon, že tá vážnosť vojenských predstaviteľov rástla a, a myslím, že práve v tomto čase si uvedomuje, že je tu šanca určite niečo dosiahnuť v mm. živote. Pýtam sa to aj preto, že... Na, v tejto akože úvodnej časti by som rád trochu rozobral to, že aké dôležité je mať, že predtým nejaký víziu, alebo nejakú cieľ, alebo je to len nejaká súčasť tvojho života, že ty pracuješ, robíš a zrazu sa ti niečo podarí a ty v seba uveríš, že vieme o predtým talianskom alebo tak, že, že o ty, si hovoril, že bol ambiciózny človek, že, že, že z čoho to vychádza alebo ako sa to prejavovalo, že bol ako kebyže ambiciózny. Ja by som povedal, že už v detstve, možno by som začal takto, lebo mnohé veci sa vlastne formujú v detstve, on dostal veľmi dobrú výchovu. Mm -hmm. Jeho otec si zomiera veľmi mladý, myslím, že mal 38 rokov, ale najmä z najstarších dvoch synov jeho a staršieho brata Jozefa, dokázal, alebo bol v situácii, že im vedel dobro, dobre dobré vzdelanie, mm -hmm. dobrú výchovu. On bol vlastne tým, kto ich poslal do Francúzska na kontinent, že chodte sa vzdelávať. Takže to bola prvá vec. Druhá mm -hmm. vec, že Napoleon... Uh, ako keby sám inklinoval, k tomu on strašne veľa čítal, bol veľmi dobrý v matematike, bavili ho dejiny, bavili ho veľkí vojvodcovia, teda čítal akože dejiny o veľkých vojvodcoch, čiže mal, mal ako keby v sebe to, že na jednej strane ho niečo zaujímalo a na druhej strane mal tú ambíciu ísť za tým a nie, niekde to vedieť použiť. Čiže to bol ako keby asi taký základ, ktorý, ja neviem, či je vrodený alebo je naučený, mm -hmm. na to by vedeli nejakí možno psychológovia odpovedať, ale mal v sebe taký ten ťah na branku, mm -hmm. by sme povedali, hej, že, že čo si chcel dosiahnuť. A potom samozrejme mal ako keby aj to šťastie, že sa narodil v, na mieste a v čase, kedy sa mu tu zrazu otvorili dvere. Hebrán mm. re, tú revolúciu a on sám vlastne si to uvedomoval a on často o tom hovoril, že francúzska revolúcia ho vyniesla na mm. priede. A, a všetkých, takmer všetkých okolného. Tam tá revolúcia je fakt... Uh, možno mm. už dneska sprofanovaná, ale je, je extrémne dôležitá z tohto hľadiska, lebo úplne rozbila spoločenský poriadok a zrazu aj chlapec Korziky mal šancu byť generálom a neskôr teda dokonca lídrom krajiny. A som rád, že to, napríklad to, toto hovoríš o tej revolúcii, lebo presne to sa deje veľakrát aj v biznise, že uh, nejaká revolučná zmena technológií alebo biznise ti dovolí vybudovať mm. akože obrovské firmy, a presne, že strašne záleží, že ty môžeš byť ako keby rovnaký typ človeka a len si na nejakom trhu, ktorý proste nerastie alebo nie je revolučný a potom ten istý človek môžeš byť a zrazu zaž zažiješ nejakú, že internetovú éru alebo niečo podobné a ťa to brutálne vyniesie, hej, že v zásade za nejakú rovnakú ako keby, že snahu, že strašne záleží aj, aj na tom trhu. Poďme skúsiť povedať, že keby si mal ešte sa v ňom trochu povrtajme, aj keď asi sme aj psychológovia, ale že keby si mal povedať také jeho, že jednu, dve vlastnosti, si, čo si si už trošku načrtol, a že vďaka čomu on sa stal, že, no, vládcom Európy celé, že, že vďaka čomu on neskončil ako jeden z generálov a historicky známych, alebo čo, že, že, čo mal on také, takú hlavnú vlastnosť, že ktorá, by, ktorá, mu pomohla stať sa, stať sa, tým najväčším šéfom. Ja som sa priznal, dnes som nad týmto uvažoval, keď som cestoval autom do Bratislavy, lo sú nejaké samozrejme ambície a schopnosť využívať príležitosti a také tie vlastnosti, o ktorých asi môžeme hovoriť. Ale som si tak uvedomil, že možno jedna vec, ktorá väčšine ľudí chýba, mám taký pocit, že väčšine ľudí chýba, je ako keby vnímanie zodpovednosti za svoj osud. Že on, mm. on vedel, že ak tu existuje šanca že sa bude mať lepšie tak len on sám že nechcel nechať bežať dejiny okolo seba mm. on chcel byť ten kto vytvára okay. dejiny že to je podľa mňa ako keby taký fakt že že trademark jeho osobnosti je že, že nebudú sa diať veci okolo mňa ale budú sa diať mm. veci skrze mňa a, a už potom všetky tie ďalšie veci ambicióznosť schopnosť využiť mm. príležitosti že áno, otvorilo sa to okno revolúcie ak by bol v akejkoľvek inej európskej krajine nikdy by sme o ňom nepočuli lebo by sa nikde vlastne nedostal Uh, takže to, to všetko ako keby ide, ide v ruka v ruke s týmto, ale mám pocit, že, že práve, práve to, to vedomie, že jediný, kto je zodpovedný sám za môj úspech, som ja sám. Hej, že toto podľa mňa, že nespoliehať sa na iných, neľutovať sa aj keď sa veci nepodarí, konec koncov, najmä teda v úvodnej fáze kariéry sa mu mnohé veci nepodarilo, robil mm. aj zlé rozhodnutia. Väčšina ľudí ho potom vidí ako, ako neohrazeného vojvodcu mm. a potom ako niekoho, kto prehrá pri Vaterlo. Ale ten úvod jeho kariéry je zaujímavý, lebo takisto robil chybné rozhodnutia, mm. niečo sa podarilo, niečo nie, ale tá cieľa vedomosť a tá, tá ako keby zodpovednosť za svoj vlastný život, mm. čo je to, čo som chcel povedať, že zdá sa mi, že možno dnes to trošku absentuje v spoločnosti, nevrajím, že všeobecne, ale... Mám taký pocit, <lýzajú> takže jednoducho nečakať, že niečo sa stane samo, ale, ale dvihnúť sa, stať zo stoličky a, a pustiť sa do práce. A to, tomu nemôže nikto uprieť, on akože bol workaholic, čo nechcem promovať, lebo to <lýzajú> nie je zdravý životný štýl, ale vedel pracovať 18 hodín denne, čo je akože neuveriteľné. Ty si povedal, že presne, že starať sa o seba alebo nenechať sa to okolo uplínuť, že to je taká, že na svoj život, ale že má ten level druhý, čo on povedal, že chc, aj ty si to teraz spomenul že chcem, aby dejiny, že cezomňa mňa išli, že ja som ovplyvňoval dejiny, že on to mal takto reálne, hej, mm -hmm. že normálne, že ja chcem, neviem, že keď bola nejaká na začiatku jeho kariéry nejaký druh rozhodnutia, tak on povedal, že ja to idem urobiť a aby som ja ovplyvnil tie dejiny mm -hmm. priamo tak. Oblehanie pri Tulnu napríklad bolo mm -hmm. také, hej, že ne, asi nepoužil presne túto retoriku, tá je skôr z neskoršej fázy. A, to no, už no. naplánoval ako Císar by toto presne povedal, že dejiny plynú cez mňa. Mm -hmm. Ale ako keby ten mindset, to nastavenie mm -hmm. mysle bolo presne také, že proste ja to zvládnem, ja to mm -hmm. spravím a potom akože mm -hmm. uvidíme, čo bude ďalej. Super. Teraz v takom modernom coachingu a alebo takých v tých motivačných knižkách alebo seba poznávaní sú je strašne veľa osobnostných testov a mm -hmm. rôz, každý má na to všelijaké farbičky svoje a červená, zelená ako si osobnosť a rôzne názvy od vizarda po kreatora a všelijaké akože, uh, uh, typy. A v zásade zo všetkých tých testov vychádzajú nejaké zo pár skupín takých ľudí, že väčšinou sú to buď takí, že kreatívni ľudia, čo štartujú tie veci, potom sú nejakí skôr takí, že procesnejší ľudia, ktorí ich akože sprocesovajú, to sú väčšinou takí tí COO a podobne a potom, potom sú také kategórie, že niekto je taký akože komunikátor, starže dobre pred kamerami a uh -huh. žije ako keby z tej pozornosti hej, a preto je herec alebo niečo podobné a potom sú takí tie, že dobre vedia robiť s ľuďmi a sú to skôr salesáci a nepotrebujú nejakú veľkú pozornosť alebo áno, áno. Z Takéto štyri určite sú viacerí a vie, sú ich nejakých kombinácie. Keby z tvojho poznania máš niekde zaradiť tohto Napoleona alebo do takéto kombinácie, že ako by si ho ako by si ho vyskladal, že čo ho mal aké pomery. Uh -huh. To je zaujímavá otázka. Uh, určite bol dobrý prezentátor, alebo teda vedel uh -huh. sa prezentovať sám seba a všetko to, čo tvoril. Uh -huh. To je v podstate jeden ako keby z najsilnejších stránok. Uh -huh. uh, možno ani nie osobnosti, ale jeho, jeho činnosť uh -huh. najmä potom dnes. On už začal v Taliansku, kde prišiel na to, že noviny v danej dobe ešte uh -huh. stále nie je rozšírené médium, dokážu mať akože silnú. A, a začal vlastne financovať a publikovať mm. noviny a posielať to do Francúzska. To potom robil po celý mm. svoj život, aj keď teda potom v priebehu času už aj Francúzi zistili, že vlastne to, čo im Napoleon píše, nie, sú, nie je vždy pravda. Mm. A potom sa vžilo aj také, také, uh, taký aforizmus, alebo uh, hovoril sa, že klamať ako bulletin. To znamená, mm. že klamať ako Napoléonov bulletín. Už všetci vedeli, že to, čo sa tam píše, nie je pravda, ale mm. jednoducho budovanie, budovanie toho imidžu bolo pre neho dôležité a, a potom samozrejme cez umenie a cez, cez rôzne, rôzne iné kanály. Takže to, to určite... Bo, a, môžem, možno, že keď sa bavíme ešte o tej prezentácii, to je jasné, že robil nejakú propagandu, ale sú dobové záznamy iných ľudí o ňom, ktorí hovoria, že dával, že perfektný speech a perfektne prezentoval, lebo napríklad, čem Oleninovi sú, že to bolo hrozné. Mm -hmm. e, že, na, že to proste, keď on prvýkrát vystúpil v revolúcii, hoci kde, už neviem, kde presne pred tými svojimi druhmi a tak... Že sú dobové záznamy, ak tam tieho jeho uh -huh. iní ľudia písali, že to bola tragédia, že nuda zleň, domotana, uh -huh. nikto tomu nerozumel. Napriek tomu, Lenin sa stal tým, kým sa stal. A o Napolónovi sú aké, že také že bol, že keď niečo hovoril, tak alebo to vtedy neriešili moc, keďže bol ešte nejaký cesar. práve že on nebol v pozícii, kde by dával nejaké verejné prejavy. Keď sa raz pokúsil zasiahnuť svojou osobnosťou, to bol počas Brumerového prevratu, tak ho skoro pokazil a museli ho teda jeho vlastní granatníci vyviezť zo sály a nechať politikov úskutočný ten prevrat, vďaka ktorému sa on stal konzulom. Takže to nie je asi skoro myslím, že toto nie, on nebol asi človek, ktorý by napríklad že v dnešnej dobe politik nebol by ten, ktorý strhne Daulstry, hej, že toto on nemal, lebo všetky tie prevolávania na slávu a všetky tie oslavné veci nasledovali väčšinou až po jeho nejakom mm -hmm. víťazstve, he. He. že skôr, skôr skôr pracoval než rečnil. Mm -hmm. to, to tu by som ho ako, že nie v tohto hľadiska ne, nebol mm -hmm. nebol prezentér, určite bol kreatívec, ale taký a to je asi prirodzené pre kreatívcov, že na jednej strane mal vynikajúce svoje vlastné myšlienky, ale na druhej strane on mal veľmi silnú schopnosť syntézy. Mm -hmm. To znamená, on veľmi veľa čítal a nielen v škole, ale po celý život dokázal stráviť hodiny čítaním a dokázal si povyberať to, čo, to, čo bolo pre neho dôležité a dokázal to aplikovať, čo je možno mm -hmm. ešte dôležitejšie ako, ako vedieť, že aha toto by som vedel použiť, ale vedieť kedy a ako to použiť. Takže kreatívec v takomto zmysle, že vedel na čom stavať a potom nejak mm -hmm. do toho implementovať svoje vlastné originálne myšlienky a nebol veľmi procesným človekom, to na to tam mal iných, o Bertierovi a, mm. a iných ľuďoch asi ešte budeme hovoriť, takže skôr, skôr asi týmto smerom mm. by som, by som ho zaradil. A potom je otázka, že či, či mal, akože, č, ako keby, či pre neho boli dôležitejšie procesy alebo ľudia, a tam tiež by som si nebol istý ako odpoved, lebo máme množstvo svedestiev, kde, kde on povedzme chodil medzi bežných vojakov, mm. rozprával sa s nimi, hm, hovorili im, ako, ako sú pre nich dôležití, ale to tiež bola svojím spôsobom trošku propaganda do vlastných radov a pre ňoho bolo oveľa dôležitejšie to, aby uskutočnili tie jeho plány, než to, že ten osud samotných ľudí. Takže bol taký mix asi, ale, ale skôr by som, tak ako som povedal, taký uh, originálny na inovatívny. Myslím, že aj v tej knihe, ktorú si prekladal, sa presne spomína to, ten jeden taký mýtus jeho, že ako on chodil medzi tých, tých vojakov a že to bola viacme súčasť propagandy, že on má vlastných, to, to sa mi páčilo, že mal čo nejakých stovky alebo neviem či ešte tisíc ako keby ľudí, ktorí mu niesli predtým ten stán alebo všetko zabezpečovali, aby on sa cítil. Obrov, obrovské množstvo obrovský o, a obrovský ensemble ľudí. A aj, keď boli na tých akože, ťažkých, ťažkých kampaniách a, a, potom, keď aj, že tých vojakov namotivoval a potom nie, že povedal, či on alebo niekto iný, že po nejakej bitke, keď ich bolo tak strašne veľa mŕtvych, že jedna noc vo Francúzsku či v Paríži to opraví. Áno, áno, to je jeho, jeho, jeho jedna, jedna noc v Paríži stačí. A, a vieme o ňom, že možno Viem, že sa z, akože starajšie morálky späťne na to ťažko pozera, ale povedal by si, že, že správal sa ako keby, že, dobrý, že bol dobrý manažer dobrý k ľuďom, alebo bol, že zákerný, alebo zneužíval tých ľudí. Mm. Viem, vieme toto povedať, že bol by default, že snažil sa to ako keby že v dobrom cele riešiť a transparentne neviem, s nimi rozprávať, alebo hral hry a zrádzal svojich krížom krážom. Nepovedal by som, že, že bol zákerný, mm. túto nálepku nie. Uh, on mal rád tú metódu, že cukor a bič, uh -huh. to znamená vedel akože, vedel a za nie, možno a tiež neviem, či pomstých je to správne slovo, uh -huh. ale v prípade, že sa mu niekto postavil, tak vedel akože zareagovať z pozície moci uh, a, a nielen na, na ľudí, ako keby, ktorí mu neboli blízki, ale konec koncov aj jeho najlepší priateľ Jean Lann zažil taký moment, uh -huh. uh, lebo keď sa ako keby ešte počas konzulátu, ešte predtým sa z stal cisár tak vlastne uh, oni dvaja, ako teda Jean-Lan a Napoleon, boli asi najlepší priateľ, lebo zvykne sa to takto prezentovať, že to bol mm. jeho najlepší priateľ. A Lan bol taká špecifická postava, lebo on vlastne ako bol jeden z mála, ak nie jediný, kto vedel otvorene Napoleonovi povedať, čo si myslí mm -hmm. a kritizovať ho. A kritizovať ho fakt skutočne takým tým spôsobom, ako človek potrebuje byť kritizovaný, to znamená <rý> počuť pravdu, áno. Áno, a sú mnohé svedectvá o tom, ako sa, ako sa hádali a proste, že to bol Lán, kto odišiel a tresol dver, dverami a potom mm -hmm. Napolón vyvinul tú snahu, a sa uzmieriť. Mm -hmm. No ale bola jedna situácia v 1802 roku, kedy sa Napoleonovi takáto kritika nepáčila a, a následne potom obvinil Lána, že spreneveril, respektíve, že si svoj voľne požičal zo štátnej pokladnice myslím, že 300 tisíc frankov mm -hmm. na výzbroj konzulárnej gardy, ktorej on veril, teda yeah. velil. A, a potom vlastne dopadlo to tak, že Napolón ho m, vlastne požiadal alebo povedal mu, že ak do týždňa tieto peniaze nevráti, tak pôjde pred vojenský súd. Mm -hmm. Hej, a lán sa takmer zosypal, skoro mm -hmm. spáchal samovraždu. Nakoniec mu pomohol jeho dávny priateľ, iný maršal ožorok, ktorý mm -hmm. tieto peniaze splatil, ale Napolón poslal lána do Portugalska ako veľvyslanca. Mm -hmm. Že to je taký príklad toho, že najbližší priateľ, ale jednoducho asi, asi v zlej chvíli prišiel mm. z s tou kritikou a dopadlo to tak, že takmer akože skončil pred vojenským mm. súdom a následne ho na dva roky odpratal do Portugalska. Ale potom v tom 1804. -tom opäť Napoleon píše do Portugalska, že vráca sa späť, mm. ja pre teba mám akože mnohé skvelé veci a čaká ťa tu akože mm. triumf v Paríži. Ale čiže vedel že akože, aj voči, voči blízkym ľuďom byť taký, a možno pomstíchtivé je to správne slovo, ne, neviem, či úplne to, ale, ale Zakerný nie, ale vedel teda znepriemniť život, ak sa mu niekto postavil. To asi musíš, aby si mal trochu aj pokoj, aby nie každú chvíľu všetci hneď ťa chceli zasadzovať, aby sa aj trošku ťa bali. Ja som práve o ňom čítal, že on že niekedy, že aj toto robil, ale že aj naopak ľuďom, ktorí či už boli nepriatelia predtým, alebo keby že možno išli po ňom, tak ich dlho aj nechával v tých funkciách, že nebol to taká, ne, nemal takú tú politiku alebo také pravidlo, že úplných čistiek, že iba mne veľmi verní ste okolo, ale aj neviem si vybaviť teraz, že konkrétny prípad, mm. ale že bolo viacero takých, uh, takých akože príbehov ľudí, ktorí proti nemu reálne niečo robili, ale on, on to aj vedel, ale nechali ich potom na tých pozíciách. Sú takí, myslím, že Talarán, napríklad yes. ako minister zahraničných vecí, neskôr teda mm. z, už nebol ministrom zahraničných vecí ale vlastne dostal taký titul Uh, vice, vice-kancelára, povedzme, císarstva. bol členom štátnej rady mm. naďalej, čo bol vlastne taký najvyšší exekutívny orgán francúzského císarstva. Čiže ostal naďalej hodnostárom císárstva, mm. ale už nevykonával funkciu ministra zahraničných vecí. Podobne Josef Fouché, mm. šéf mm. polície, ktorého neskôr potom odpratal, dostal pozíciu guvernéra irských provincií v, na Balkáne. Mm. Takže boli také, áno, niektorých nechal dlhšie v pozícii, ne, nebol, nebol naplnom tým typom, ktorý by. Uh, posielal ľudí do väzenia a mm. už vôbec nie, že by nejaké popravy sa skutočne alebo čo si mm. ako francúzske císarstvo fakt v tomto nebolo, nebolo a nielen voči tým vysokým hodnostárom, ale aj rôzne Neviem, štrajky. Myslím, že za celú dobu cisárstva snad len jeden štrajk prerastol do nejakej ozbrojenej potyčky, v 1812 roku. A to sa bavíme o čase, kde napríklad v danej dobe britská vláda tvrdo a krvavo potlačala štrajky robotníkov v mm. Británii. Takže netreba vidieť Napolana len s krvavými očami. Akože najmä, mm. najmä vo vzťahu k svojim vlastným vo Francúzsku vedel byť akože veľmi zmierlivý a, a snažiť sa tú situáciu riešiť skôr diplomaticky mm. než nejak násilím. Čo boli také jeho slabé stránky, ktoré ho možno limitovali? najmä v neskôršej dobe, to je podľa mňa dôležité si ako keby vnímať, že aj ten Napoleon samozrejme tak ako každý človek sa vyvíja, ja keď som mal 18, 25, 30 rokov som iný človek, niečo možno ostáva, ale, mnohé pohľady mám iné a neviem, či je ty to tak máš, ale ja nekej sa si ťukám na čelo a vrajím si, že fakt som si toto myslel alebo fakt som toto ja každý týždeň. tak, áno, takže a on v tomto akože nebol iný, že keď, keď a paradoxne veci, ktoré ho ako keby zdobili, keď bol mladý, to znamená, že vedel sa prispôsobiť, vedel aj načúvať iným, vedel mm. zmeniť názor, ako keby díval sa okolo seba s otvorenými očami, povedali by sme obrazne, mm. Tak tomu potom v neskôršej fáze už chýba. Je o mnoho tvrdohlavejší, je o mnoho viac istý si svojou mocou. To je, mm. ty si dobre povedal, že, že ty musíš do istej miery asi, asi byť tvrdý alebo ukázať ľuďom, že máš tú pozíciu pevne v rukách. Ale on v tej fáze už začal byť až príliš istý tou svojou pozíciou a prestal počúvať ľudí okola. Takže povedal by som, že... Vlastne tá moc ho svojím spôsobom možno nezmenila, možno zvýraznila vlastnosti, ktoré boli v pozadí, keď nemal tú moc, ale najmä potom povedzme po roku 1809, tie posledné 4 roky cisárstva sú také, že, že už je to iný Napoleon, už je o mnoho tvrdohlavejší, nechce počúvať nedá si poradiť a, to v, do veľkej miery potom. A, a nechať napríklad sa žiť v ilúzii. Jeho vzťah k ruskému carovi Aleksandrovi bol ilúziou, ktorú mu všetci doma vy, vyhovárali, že jednoducho Aleksandr okay. nie je tvoj spojenec, on ťa nemá rád tak, ako ty sa tvári, že máš rád jeho, mm -hmm. a, ale na plnom túto ilúziu si napríklad nenechal vyhovoriť, že, že Alexander okay. len využíva čas, kým Rusko opäť bude schopné akože, čeliť Francúzsku, že to nie je koniec, to podpísanie mieru v Tilži a rozdelenie Európy povedzme na dve póly, mm -hmm. to nie je konečný stav. A tomu napríklad rozprávali stále tí istí ľudia, že neobmenili sa okolo neho ľudia? No alebo... to napríklad hovoril Talerán, mm. a už potom nebol viac ministrom zahraničných vecí. <laughs> <laughs> hovoril <laughs> mu to lán, ktorý mm. ale nešťastne zomiera v 1809. Mm. v bitke pri, pri Asperne, respektíve pri eslingu, a, a to inak, akože, ako keby trošku taká, aspoň ja to považujem za tragédiu, že paradoxne mnohí, alebo tých pár ľudí, ich nebolo veľa, to by sme narátali na prstoch jednej ruky, mm. ktorí ako keby mu boli blízky. a ani v časoch jeho najväčšej slávy a najsilnejším si sa mu nebali povedať pravdu do očí, mm -hmm. tak o nich prichádza Lanzomier v 1809, okay. Gerard durok, veľkého maršalek mm. cisárstva, potom v 1813, to by povedzme, že dvaja najbližší priatelia, obaja padli v boji. A, a, už potom nebolo nikoho, kto by, kto by ho dokázal presvedčiť, mm -hmm. že, že robíš chybu. A komu, aj tiež to on by bol, voči komu by bol ochotný počúvať. Je, mm -hmm. že tí, tí, ľudia, buď ich poslal preč, ako Talerána napríklad, alebo teda zomreli. Šťastie. Mm -hmm. ja, lebo to je tiež presne, však aj vo firmách, keď sa vrátime naspäť k tomu, som, som rád, že si to aj takto, že akože sa pozrel na ten vývoj, vývoj uh, Napoleona, že v podstate presne keď začínaš, tak máš ty si úplne plný, akože ešte nasávaš veci, dáš si poradiť a zrazu Tebe sa niečo podarí, môže sa ti to podariť aj tým šťastím, dajme tomu, a ty už si teraz presvedčený, že ty si ten najmudrejší na svete a všetci ti to len zle a ťa sa veľmi ťažko potom zbiera feedback a presne si vedieť, ako keby ľudí, ktorí okolo teba začnú chodiť, tak väčšinou vidia, že tebe sa zle počúva ťažký feedback a nechceš s nimi moc byť, tak ti začnú rozprávať dobrý feedback a ty si potom už iba s tými, čo ti ťa všetko chvália a taký, čo ti rozpráva zle sa ti s nimi nechce byť, lebo je Aha. to akože namáhavé, Tak. To sa stalo a myslím, že nielen naplno vo všeobecnosti panovníci s tým, mali, s tým mali problém, lebo mali okolo seba istú auru a jednoducho nebolo veľa ľudí, ktorí by boli ochotní sa vzoprieť. O to viac, že vedeli, že ten, ten daný monarcha má nad tebou tú moc, ťa niekde poslať preč a, a viac tu nebude. <rý> postaviť pred vojenský súd. Ja. Áno, áno, často bolo pohodlnejšie byť ticho, no žiaľ, bolo to tak. Keď teraz to sme tak trošku rozanalizovali uh, jeho nejakú, nejakú povahu, teraz keď prídeme k nejakému že riadeniu týmu. Uh, on bol kýže, dobrý manažér, alebo to bol takže mikromanažer On nebál sa, alebo nebál sa. Zasahoval aj do mikromanagementu, mm. možno až na úrovni, ktorú si dnes neviem predstaviť, podľa mňa, u vrcholných predstaviteľov politických. Taký jeden príklad za všetky, ale to je ešte z čas konzulátu, teda ešte pred císarstvom. Mm. Aj keď uh, to je taká odbočka na Margo... Ten titul císar ako keby veľmi nezmenil to, ako ten štát fungoval. On vlastne už za to ako prvý konzul bol spojený mm. som hlavou toho štátu a celý ho riadil. Len samozrejme pribudli tam nejaké ceremoniálne veci a podobne a ten titul a tak, ale ústava napríklad naďalej fungovala aj za císárstva. Mm. Takže to išlo, nebola to až taká výrazná zmena, možno ako sa nám zdá, ale čo som chcel povedať je, že napríklad keď počas konzulátu prebiehala reforma škôl a vzniklo, mm. my by sme, možno by sme mohli povedať, že taký systém... Trošku podobne ako máme my dnes, že nejak sa rozdelili tie školy a vznikli stredné školy, hlavne mm. to bolo dôležité, že vznikli liceá vo Francúzsku, ako taká všeobecná stredná škola, tak riaditeľov v tých liceách vyberal sám Napoleon. Mm. On si prechádzal životopisy alebo teda nejaké odporúčania, ktoré dostal a jednoducho on sám stal za tým, že vyberal a, a potom ako keby povedzme, že preberal zodpovednosť, ale teda on si vybral tých ratingov. Čo, čo, čo bol dôvod, že toto konkrétne. Uh, bol, z jeho pohľadu to bolo dôležité rozhodnutie, lebo ten rating mal väčšie právomoci, ako má dnes v škole, mm. samozrejme. Aj to bol človek, ktorý ako keby riadil celú tú školu, zodpovedal za to, čo sa bude učiť, mm. vyberal si učiteľov a podobne. Bol vlastne, v podstate bol takým ako keby medzičlánkom medzi vládou a tou konkrétnou školou a samozrejme význam tej školy pre vzdelávanie, <laughs> pre, vzdelávanie pre pre indoktrináciu budúcich generácií povedzme. A nemyslím to úplne zlom, lebo každá škola svojím spôsobom indoktrinuje. Ale jednoducho, aby vychovávala správnych Francúzov tá škola. Z tohto dôvodu preto bolo dôležité, aby na jej čele stali správni Francúzi ako riaditeľia. Takže to je taký akože príklad jeho mikromanagementu. Ale na druhej strane, a najmä teda potom v neskoršej fáze, keď sa de facto v kuse bojovalo, či tie vojny s protinapolenskými koalíciami, tak už nemal inú možnosť, než zveriť mnohé mm. veci akože iným, iným predstaviteľom. No a tá štátna, ja som spomínal štátnu radu, to bol mm. taký špecifický orgán, kde bolo 40 až 50 členov, niektorí boli stabilní, iní sa obmieniali a to bolo vlastne orgán, ktorý ak bol naplnom v Paríži, tak on mu predsedal, ak mm. nebol, tak mu predsedal Kambaseres, bývalý mm. druhý konzul a vicekancelár císarstva a on vlastne, tento orgán, táto štátna rada mala zodpovednosť za chod krajiny. Mm. A ono to fungovalo tak, že povedzme preberali sa otázky rozpočtu tak sa na danom stretnutí štátnej rady zúčastnili len tí členovia ktorí jednoducho mali k tomu čo povedať mm -hmm. a oni potom preberali ako keby tú exekutívu a robili nejaké rozpočtové veci ja neviem, školské, kultúrne, mm -hmm. akékoľvek akékoľvek oblasti štátu, čiže tam ťažko si predstaviť, že by on vedel mikromanažovať celé Francúzsko, ale boli momenty, kedy sa sám akože pustil do mikromanažmentu mm. a robil aj to, aj to. Nebal sa on práve potom, že keď on bol veľakrát mimo Paríža, že keď tam mal takto, že bude nejaké povstanie proti nemu, alebo niečo podľa. Ale aký si bol on istý práve tým, že mám tam dobrých ľudí a že nemusím sa strachovať o to, že že neviem, už sa nevrátim do Paríža mm. ako císar. Tak hlavne na ministerstva a vlastne aj šéf ten, tej teda štátnej rady alebo teda ten vice, vicekancelár to boli ľudia, ktorým on veril akože mm -hmm. na 100%. Preto aj zbertiera spravil ministra vojny povedzme. Mm -hmm. Čiže a, a koniec koncov preto vymenil uh, Talerana vo chvíli, keď pre, mu prestal veriť, tak mm ho -hmm. jednoducho vymenil z ministerstva zahraničných vecí, lebo, lebo už tam nemal tú dôveru. Ale uh, treba povedať, že otázka, že či sa nejak mal obávať vnútorného nepriateľa nejaké pokusy prebehli, ale Treba si uvedomiť, že vlastne až do roku 1809, 10 a možno až do ruskej kampane vlastne Francúzi stále vyťazili, Tá krajina ako keby nemala nevyhnutý dôvod sa búriť. Vieš, že to nie je krajina, ktorá prehráva vojnu a bojuje je. na svojom území napríklad. V podstate Francúzov, ak nerátame odvody, tak francúzov sa tie vojny až tak netýkali. Oni práve že na nich profitovali, takže tam nebolo ako keby nejaký dôvod sa obávať. Samozrejme nejaké pokusy boli, Briti ich s radosťou podporovali finančne a iným spôsobom, ale, ale nebolo tak, že by sa musel nevyhnutne obávať hmm. toho, že ho v Paríži zosadia, aký on tam nie. je. Vieme aj niečo o tom, že ako si on vyberal tých ľudí, že neviem, svojich maršálov, svojich generálov, alebo do, že mal na to, že radil sa s niekým. Ak si teraz splážom vyberal niektoré školky, ale teda do škôl, ale skôr takých, ktorými, že dlhodobo robil, ktorými sa obklupoval, že by sme v modernej terminológii nazvali nejaký, že stredný manažment mm -hmm. teraz a, alebo možno taký ten C-level a potom, že stredný manažment, že malo on v tom nejaký proces, nejakú filozofiu okolo toho, alebo to bolo také, že čo išlo okolo, s kým som bojoval, kto chcel za mňa položiť krv a videl som tú vernosť, tak ten bude vysoko. Mm -hmm. On ako keby mal tú výhodu, že keď sa on dostal k moci, to znamená na konci poslednom, posledný rok uh, 18. storočia, po Brmejovom prevrate, tak tých predchádzajúcich 10 rokov vlastne vynieslo nielen do armády, ale aj do civilnej sféry množstvo šikovných ľudí. Zmena poriadku, e, revolúcia a možnosti, najmä teda v armáde to bolo najmarkantnejšie, mm -hmm. že sa do pozícií dostali aj ľudia, ktorí by inak sa nevedeli dostať alebo nemali tú príležitosť. Tak treba povedať, že on mal akože veľmi dobrý ten, ten púl ľudí, že no, mm -hmm. tam nebol až taký problém vyťahnuť niekoho šikovného. No a už potom bol akoby na osobných preferenciách na dôvere. Spomínal som Kambaseresa, ktorý bol jeho asi najbližší spolupracovník, čo sa týka vlády vo Francúzsku, tak to bol človek, ktorého on poznal ako druhého konzula a, a bol známy tým, že on bol veľmi výstredný, organizoval rôzne bály a plesy a netel sa naklad svojou homosexualitou, ktorú naplno toleroval, nemal s tým žiadny problém. Aj práve preto, že vedel, že toto je človek, ktorý ako keby ma nezradí. Hež. On, mm -hmm. Myslím, že o ňom aj v závete napísal, že to bol jeden a možno jediný človek, u ktorého som nikdy nepochyboval, že ma nezradí, lebo on to nemal v povahe. Mm -hmm. To bol fakt lojálny lojálny úradník, pracovník, ktorý koncov už pred revolúciou mal nejaké funkcie. Čiže tam už išlo o to, že komu on ako dôveroval. Uh -huh. A po, a čo sa týka maršálov a celkov armády, tak tam prirodzene je nejaký, je nejaký proces, postupuješ, postupuješ uh -huh. tými, tými hodnosťami. A čo sa týka samotných maršálov, tak to je, to je zaujímavá debata, lebo tam... Tam vlastne už rôzne, rôzne faktory potom prichádzali, mm. že kto sa stal a kto, nie, kto sa nestal. Mnohí generáli celý život túžili sa stať maršalmi a nikdy nedostali túto maršalskú palicu, lebo to, bol vlastne spolo, to bolo vlastne to, čo oni dostávali, čo ako keby identifikovala maršala pri uniforme. A keď bolo to prvé vyhlásenie maršalov, mm. to bolo vlastne v 1804 roku, keď boli menovaní prví maršali, tak tam už je vidieť aj politiku, alebo mm. taký ten politický zámer, že m možno pre kontext v danej dobe francúzska armáda, nechcem povedať, že bola rozdelená vnútorne, ale boli tam také dva ako keby prúdy. Tí, ktorí bojovali v Taliansku pod Bonapartem mm -hmm. a tí, ako keby tam nebolo veľmi čo riešiť, oni zažili s ním dva úžasné ťaženia v Taliansku a väčšina z nich mu fandila, z výnimkou snáď Andreho Masenu, ktorý s ním mal nejaké osobné problémy. A, a potom tu bola ale nemecká armáda. Ja sa trošku vrátim späť, lebo to je dôležité povedať, že počas revolučných vojen bolo pre Francúzsko dôležitejší ten nemecký front. Taliansko bolo ako keby len to miesto, kde je možné viazať nejaké rakúske sily, ale dôležité je to, čo sa deje na Ríne a v Nemecku. A vlastne, a keď aj Napoleon prichádza do Talianska, tak vie sa o tom, že tá armáda bola slabo vyzbrojená, nemala topánky, nemala jedlo. No to bolo práve preto, že všetky prostriedky, ktoré republika mala, išli do Nemecka, lebo tam oni čakali, že vojna bude, akože že sa bude rozhodovať vojna. Lenže zrazu prišiel nejaký Bonaparte a s týmito bosými a hladnými mužmi došiel až do Viedne a rozhodol vojnu. No a tá nemecká armáda to nevedela zabudnúť tým Talianom, že vlastne my sme mali byť ta pichá armády, my sme mali byť najlepší a vlastne vy ste ako keby zobrali všetku tú slávu. A bola tam pomerne silná nevraživosť medzi generálmi, ktorí slúžili v Taliansku a tými, ktorí slúžili v Nemecku. No a teda, keď Napoleon začal menovať alebo prišiel s tou ideou vymenovať maršalov, tak on zobral zoznám a dal si veľký do veľmi dobrý pozor na to, aby časť bola z Nemecka a časť bola z Talianska práve preto, aby tých Nemcov pripútal k sebe. Michel Ney je skvelým príkladom. On slúžil v Nemecku, nebol v Taliansku a neskôr teda najstatočnejší z ostatočných, ako ho sám Napoleon nazval, bol vlastne horlivým Napoleonovým prívržencom. Tam, tam už je vidieť tú politiku. A potom je tam vidieť napríklad rodinu, lebo z Marshall bol menovaný Joachim Mira, čo bol mm. jeho švagor, lebo mal za, za sestru, za manželku naplnú sestru Karolínu. Takisto Davu, ktorý teda neskôr bol najlepším naplným maršal, ale tiež mal nejaké rodinné, rodinné zväzky, mm. z, alebo tá patrí do širšieho okruhu naplnú rodiny, takže už tam je vidieť aj tieto samozrejme preferencie. Čiže... No to však veľmi logicky on musel akože aj politicky uh, veľmi o tom rozmýšľať, veď aj veľké korporácie, biznisy sú tiež vo veľkej miere ako že o tej politike. Ty si ma zaujala, keď si povedal, že má sena, mal s ním nejaký osobný problém. On ho napriek tomu keď by, um, vymenoval za maršála, čo aspoň z môjho pohľadu boli akože tí najväčší generáli, alebo ktorí riadia celú mm -hmm. tú uh, armádu a vlastne si s nimi im musel aj dôverovať a chodili, bol s nimi aj v úzkom kontakte. A jasné, že to musel niečo politicky vyvažovať, ale asi prečo napríklad jeho vymenoval mm -hmm. za maršala? To je, on vlastne práve maršali, ja som, keď si sa pýtal na to, že mal nejakých ľudí, ktorí povedzme vedel, že ho nemusia, alebo že nemusia byť úplne lojálne, a napriek tomu ich držal v pozícii, ja som skôr uvažoval na civilnými vlastne zamestnancami, alebo mm. civilnými ale práve vojsko je, je výborný príklad, lebo má a na tých maršalov bolo viac, ktorí ako keby Napoleona osobnostne nemuseli, mm -hmm. buď im vadili jeho ambície, alebo mali pocit, že proste, veľ, ty si jeden z nás, na čo sa tu hráš, že akože povyšuješ sa, že si niečo viac. Mm -hmm. A, a Masená napríklad mal problém s tým, že ono čakalo, že budeme za veliteľa talianskej armády a veľiteľ som sa stal Bonaparte. A oni síce potom, objavili boli dosť profesionálni na to, aby, aby tu potom kampan zvládli spolu, akože veľmi úzko spolupracovali, ale potom došlo k obliehaniu, obliehaniu Janova a vlastne to, to bol taký ten moment, kde Masena za cenu obrovských strác, on sám veľmi akože pochorel, mal potom po celý život zdravotné problémy a vlastne, on mesto držal na základe Bonapartovho rozkazu a to potom akože veľmi zazleval Napolónovi, že si nás vlastne zbytočne tu nanechal vykrvať, sa stratili sme neviem koľko tisíc mužov, ja som skoro prišiel o život. tam už boli také osobné animozity. Oni aj medzi nimi samotnými, medzi inými maršálmi samozrejme boli animozity tie. Netreba si to predstavať takže to bola skupinka šťastných, akože ľudí bojujúcich ako... za Francúzsko. Pochopiteľne, každý mal s niekým lepší vzťah, s niekým horší vzťah. Ale áno, tu si napolnám, musím povedať, že to asi mu treba počítať za jeho kvalitu, že dokázal, dokázal sa dívať na kvalitu veliteľa a opomenúť možno nesympatie os na, na osobnom, na osobnom úrovni. Lebo treba povedať, že Masena bol jedným z najlepších vojvodcov hmm. na, polonskej, na polonskej éry. No, lebo podľa mňa tam strašne veľkú rolu hrála tá politika, že to vyvážovanie a keď nechcel mať kľud niekde, uh -huh. tak potreboval aj iných ľudí uspokojovať, aby boli oni spokojní a, a nechceli robiť nejaké zbúry proti nemu aby neboli až tak motivovaní. Koniec koncov, prepačujem ti, skočím do toho ďalší príklad je Bernadot, ktorého uh -huh. on v podstate neznáša, mali, mali, oni, nie on jeho, oni obaja sa, sa nemohli výstať, uh, zle jazyky hovoria, že to bolo kvôli Dezire, prvej uh -huh. Napoleonovej láske, ktorá ho odmietla a potom si vzala Bernadota, uh -huh. ale napriek tomu aj z Bernadota spravil Napoleon Maršala, uh -huh. lebo tam videl nejaký potenciál vojenský, a, a on síce potom povedal, že vzal dezíre panenstvo, páne, tak daroval Bernadotovi maršalskú palicu, ale to už bola taká zlé jazyky Napoleona, ale, ale inak videl v ňom potenciál. Takže naozaj áno, v tejto, v tejto oblasti ako keby vedel, vedel po, povzniesť sa nad vlastné, vlastné pocity a sledovať politiku. Potom, keď mal ten tým najbližších akože generálov, maršalov, tak vyskladaný. Oni si viackrát aj robili možno zle v niečom, alebo že keď mali neviem, prísť na pomoc tej armáde, tak možno počkali chvíľočku, alebo možno sa až tak neponáhľali. A, a zároveň, že nebali sa aj tí maršali, práve naopak, že ich aj neviem, na polom pošlo niekde do nejakého zbytočného útoku, a, ktorý oni považovali, že vôbec, vieš, aby sa tam buď mm. diskvalifikovali, možno zomreli, diali sa aj takéto veci. Mm -hmm. a, tak ono, nebol, ma nebol maršal ako maršal. Mal? Uh, Napoleon zase v tomto, v tomto, ako manažer povedzme, že manažer tých pár ľudí, lebo ešte aby bolo jasné, maršal to bola pozícia, oni vlastne všetci boli divízny generáli, čo bola najvyššia vojenská hodnosť. A titul maršala dostalo pár ľudí a tá, tá zodpovednosť, keby bola iná, v tom, že Napoleon vytvoril vlastne reorganizoval armádu a vznikol, vznikla jednotka, ktorá sa volá, že armádny zbor. Mm. A, a tej velil maršal a tá vlastne mala všetky tri zložky armády. To znamená, že bolo tam jazdectvo, bola tam pechota, bola tam artiléria. A v tom boli tí maršali špecificky, že vlastne každý z nich velil ako keby malej armáde. Takže mal všetky tri zložky k dispozícii. A on už potom Napoleon v, v priebehu tých ťažení a hlavne jednotlivých bytiek vedel, komu čo môže zveriť. Akože v tomto bol fakt dobrý. Mm. Vedel, že Davud alebo Lan povedzme, sú maršali, sú veliteľe, ktorí dokážu sami mm. viesť. Napríklad pri Slavkové zveril celé severné krídlo lánovi. Nobo hmm. to, to bolo na úlohou úlohovie je nepustiť Rakúšanov ďalej a proste manažujú si to sám. Mm -hmm. Ja nebudem mať kapacitu do, do toho okay. zasahovať. A tak to bolo. Ale boli potom maršáli, povedzme ako Sult, ktorý práve pri Slavkove realizoval útok na stred mm -hmm. a vlastne ten prielom, ktorý rozhodol tú bitku. Ale ten sa dial priamo pod Napolonovým dohľadom. Čiže on mm -hmm. už vedel, komu čo môže zveriť. Mm -hmm. No a tie animozity samozrejme fungovali, spomínaný Davud a Bernadot, keď Davud v 1806. bojoval bitku pri, pri Oerstete, keď vlastne porazil hlavnú prusku armádu. A tak asi dve hodiny od, od boiska proste bol Bernardo so svojím zborom a jednoducho vedel, že sa bojuje, počul a napriek tomu odmietol prísť Davutovi na pomoc a Davut ho potom pochopiteľne pok do konca života neznášal a hovoril o ňom, že je to mizerný Ponte Corvo ako odkaz na jeho, na jeho titul šľachtický. Takže to, to, sa dialo, áno. Ak, pochopiteľne, ja som spomínal na začiatku ten prípad, keď Lán vlastne bol obvinený z toho, že spreneveril, mm. alebo že zobral peniaze zo štátnej pokladnice. No tam Mira a Besier, ďalší dva iní maršali, zohrali akože tú negatívnu rolu, že oni naviedli Napoleona na to. Mm -hmm. Že on, tí ľudia sa fakt, akože medzi sebou niektorí sa nemuseli, niektorí boli priatelia asi úplne prirodzené. Aký si, chápem, že to bolo v zásade aj politické veľké, že klany a fajteli sa mm -hmm. medzi, medzi sebou. Však potom myslím, že aj v Španielsku to bol veľký, veľký problém, aj toto, že rôzni maršali sa tam striedali a, a nechceli si. A, a, a tam bolo vidieť, že, nie, že kto, kto komu nie je ochotný pomôcť mm -hmm. a riskovať. A tam, tam už hralo aj to, že, že si ako keby uvedomovali, že OK, tak ja pôjdem na pomoc niekomu, koho nemám rád a kľudne sa môže stať, že celý môj zbor vlastne padne, lebo to španielsko bolo fakt brutálne. Takže tam to potom už bolo vidieť, že nie každý bol každému ochotný pomôcť. Vieme, ako si dávali feedback, alebo že ako Napoleon dával feedback týmto svojim možno podriadeným a maršalom. Pomerne že... ostro a jasne. Okay. <laughs> akože on bol ochotný hmm. a teda nemal problém akože tvrdo komunikovať, na rovinu. A tam je vidieť aj na rozdiel, povedzme... A to, to sa vraciame aj trošku k tomu, ako on budoval svoj obraz a ako mm. povedzme, že, že riadil, manažoval aj tú armádu, že zatiaľ čo k svojim vojakom, myslím, rádovým vojakom bol v podstate vždy akože veľmi priateľský. Mm. A ty si správne spomínal, že, že Thierry len v tej knižke spomína, že nespal medzi svojimi vojakmi, mm. nemal stan tam, kde bežne vojaci. Toto je jeho mýtus. Ale to, že sa zastavil napríklad na polievku v kantíne, mm. to tak skutočne bolo. On akože na tomto si dal záležať, robil to úmyselne prirodzene, Nej. ale jednoducho chodil. A takisto aj taká, povedzme, že na, na prvý pohľad detail, ako že v celom Francúzsku bol len jeden človek, ktorý mu smel týkať, a to bol Jean Lan, ale mm. potom každý rádový vojak. Dôstojníci mu vykali, mm. maršali to isté, ale rádový vojaci pre nich bol tý, lebo francúzština rozlišuje vykanie mm. a týkanie, tak ako Slovenčina. Takže jednoducho rádoví vojaci sa s ním rozprávali tak, ako keď, ako keď začínal ako generál. On, to bol pre neho dôležité, on budoval ten obraz, že ja som jeden z vás. Čiže k týmto vojakom, a čo, k čomu smerujeme, že Zatiaľ čo k mústvu, k vojakom bol vždy akože taký zmierlivý a vždy skôr motivátor, tak nie, dôstojnícky zbor si akože vedel vypočuť aj strašné veci a, a je jeden môj obľúbený citát a ja, ja, viem, že sa na to budeš pýtať no, na, povedz, na, konci, pohľadu. tak som si to chcel nechať, ale teraz to tak prichádza a on v 1813 jednému generálovi písal, že aby, aby zrealizoval nejakú operáciu a dostal späť odpoveď, že teda, že to, čo císar žiada, je nemožné. Mm. A napolo na to on lakonicky odpovedal, že nemožné nie je vo francúzskom slovníku. Mm. Takže proste nič také ako nemožné mm. nie je, zrob to, čo som ti kázal. Takže som v tom vedel byť tvrdý na, mm. na, na dôstojnícky zbor. Potom také typické moderno manažerské veci sú, ja neviem, že oslavujte svoje víťazstva, malé víťazstva, alebo že team buildingy majte, mali oni nejaké team buildingy, alebo ako oslavovali svoje víťazstva. <tototrý> Možno dve otázky. Viedne. Tak oslavovali, pochopiteľne oslavovali, každý podľa mňa, kto sa dožil nasledujúceho akékoľvek bitky, mal dôvod na oslavu. Tam sa to líšilo, že dôstojnícky zbor oslavoval inak ako, <totrý> ako mužstvo. Myslím, že pre bežných vojakov bolo proste radosťou to, že prežili, to je jedna vec, že dostali najesť. Že možno vedeli niekde ukradnúť nejaké topánky komu si a také, je to akože bežné radosti života. Že to nemrzol v poli ktoré, večer. Áno, niekde. áno, ktoré sa nám zdajú byť akože marginálne, ale pre vojaka v roku 2010 bol akože dosť zásadná otázka, či má alebo nemá topánky. Skôr, že, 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 že mali nejaké polisy a tom, ako keby, že ako slavo, alebo to bolo také, že alebo hmm. že či tam mali niečo také, že dobré, keď ja neviem, vyhráme bitku, tak sa tuto stretnú títo, títo dôstojníci a pôjdeme sa prejsť pomedzi... Že či to bolo mm -hmm. ako keby nejak systematicky štrukturované? Systematicky neskôr to bolo myslím, že taká, že improvizácia mm -hmm. povedal by som. Polisi bola tá, že snažíme sa alebo teda je zakázané rabovať, to čo som mm -hmm. pravil. Potom v Španielsku a v Portugalsku tam sa diali takéto veci ale v princípe takmer po celý čas platila tá, zá, tá, základná akože politika, že ani po víťaznej bitke sa nestane to, že prídete do najbližšej dediny a jednoducho znásilnite všetky ženy, vypalíte domy a vyrabujete. Toto jednoducho sa nerobí. A čo sa týka team buildingov, tak samozrejme, tak ako ich my vnímame my dnes, tie, tie, neboli. Potom je otázka, že možno každý nejaký ples a bál a každé nejaké stretnutie v salóne u niektorého z vrchných hodnostárov sa dá vnímať ako team building. A potom aj tie naplnené výlety, že ak vnímam, že team building, má pozdvihnúť morálku a zceliť tú, tú skupinu, tak to, že Císar prišiel medzi vojakov zjesť mm. polievku, to som spôsobom ako keby trošku nahradza tým team building. Má, má, to presne ten istý cieľ, ktorý, dnes akože, ktorý, ku ktorému smeruje team building v dnešnom slova zmysle, mm. ale pochopiteľne na začiatku 19. storočia nie tak, ako ich poznáme <sňujem> <ne> dnes. <sňujem> Išli niekde na offsite sa porozprávať a uh, vy, vybrainstormovať novú <sňujem> stratégiu. Vidíš, to, mal som úplne inú otázku, a teraz, keď som si takto odbehol, čo vieme o tom, že ako, ako napolo, no ako keby že vymýšľal tie svoje nové veci, hej, že ja neviem, že nejakú kampaň, alebo smer, že keď išiel do Ruska, že ako na tým, že dlho nad tým premyšľal, mal veľa debát, alebo proste večer sa, utiahol sa niekde sám a mudroval si o tom, alebo mal nejaký svoj core team, s ktorým sa bavil a prišiel potom s nejakou, novou stratégiou víziou alebo jednoducho len reagoval uh -huh. na veci. Určite pripravoval veci dopredu, uh -huh. ale ja som aj pravil, že on v podstate bol v a nielen on, koniec koncov, náčelník generálneho štábu Bertier bol tiež nami tým, že vedel uh -huh. pracovať 18 hodín denne, takže tá príprava bez pochyby fungovala, ale tá už bola skôr na ako keby na tej operatívnej úrovni, to znamená kde aké zásobovanie, ktorú uh -huh. cestu vybrať, kde sú aké mosty cez rieku, také veci, ktoré možno nám ani dnes neprídu ako dôležité, ale mm. je dôležité, kde aký most je a či, či je tu predpoklad, že ten most to ešte bude, keď k nemu my prídeme, že ho nevyhodí povedzme do povetra pred armáda, ktorá bude ustupovať. Lebo čo sa týka keby toho takého, že big picture, alebo mm. to, že ako on sa díval na kampaň, tak uh, tam boli ako keby dva zásadné veci. ta prvá je pohyb, mm. musíme byť rýchli, to je to, s čím on vyhrával už od Talianska a toho sa držal po celý život že vojna sa vyhráva nohami, a potom druhá vec je rozhodujúca bitka. To znamená vždy prinútiť protivníka k tomu, aby sa ti postavil z očí v oči v nejakej rozhodujúcej bitke. A, a to sa vlastne darilo ale to je to, na čo napríklad v Rusku narazil. On, mm. on nepochopil, nečakal to a veľmi dlho mu trvalo, kým porozumel tomu, že vlastne Rusi sa mu nepostavia v žiadnej rozhodujúcej bitke. Oni budú mm. ochotní ustupovať až na kamčatku povedzme a jednoducho vyčerpávať tú jeho armádu zimou, chorobami, nedostatkom zaz, zlým zázemím, dlhými operačnými líniami a podobne. Takže to, to bolo ako keby touto to hlavnou hlavným cieľom každej kampane bolo vylákať nepriateľa k rozhodujúcej bitke a pripraviť sa na ňu do takej pozície, aby som v ten daný deň bol vo výhode. Inžel, ja, aj v tom Rusku, keď som čítal, tak tam mali tiež oni interné veľké fajty medzi sebou sa mu postaviť, nepostaviť, hej, lebo pre veľa generálov to bola ano, tiež ano. akože hamba niekde sa stiahovať, ale nakoniec presne zvolili, že super strategiu. že Ja som skôr myslel také, že ako on vôbec povedal, že idem do Ruska, že jak nad tým rozmýšľal, hej, mm -hmm. že či vieme, že či to bol fakt človek, ktorý, jak som spomenul tie offsajty, že ho to napadlo ráno, keď sa sprchoval, alebo proste dlhodobo, alebo, niekde, alebo bol impulzívny, že niečo na, naštvalo, povedal si, že ja idem Rusko zničiť teraz a už, už ho nikto nevedel z tej cesty dať dole, že vieme o tom, ako keby on ako rozmýšľal nad svetom filozoficky, hej, alebo že si čítal knihy, alebo... Mm -hmm. že... Určite na jednej strane jeho vnútorný svet, ja si myslím, že, že to, ako on sám vnímal svoje postavenie, ako vnímal uh, celú tú situáciu a to, kam sa dostal. A s tým súvisí podľa mňa už aj taká, taká tá zmena v myslení a taká bohorovnosť, ktorá, ktorá povedzme v tom roku 1812 už asi je trošku charakteristická pre Napoleona. A na druhej strane potom aj, uh, aj vývoj ako keby geopolitiky, lebo to ťaženie do Ruska prišlo alebo začalo v chvíli, vo chvíli, keď bolo jasné, že skôr či neskôr, ak ten mier alebo tie dohody neporušia Francúzi, tak ich porušia Rusi. Mm. Rusi sa na vojnu s Francúzskom chystajú a tie mierové zmluvy s že sú jednoducho už len dočasné mm. a že, že tu nenastane tá rovnováha moci, v ktorú Napoleon veril v roku 1807. On bol presvedčený, že, že teraz je koniec a už nič viac nebude potrebné. Lenže medzi tým sa začalo zbroj pripravovať na vojnu Rakúsko, zapletol sa v Španielsku a situácia sa menila. No a vždy to potom boli Briti a tých netreba zavúdať, že no, chod, veľká Británia sa po celý čas snažila nejakým spôsobom podporovať európske krajiny a najmä teda z dôvodu kontinentálnej blokády. Lebo to nie, že by Brit Britom ten Napolón tak ležal v žalúdku, pretože vládne vo Francúzsku. Nie, on im vadil preto, lebo sa nemohli sústrediť na kolóniu a na koloniálny obchod a museli riešiť nejaké mocenské výboje v Európe. Preto bol na prvom problémom z britského pohľadu. chceli pokoj, hej? Áno, áno, chceli pokoj, aby mohli obchodovať. Presne tak. Nebali sa invázie ani. No a napríklad našich. Rusom výrazne škodila kontinentálna blokáda. Mm -hmm. Oni sa zaviazali, že po Tilži, že budú rešpektovať kontinentálnu blokádu, ale veľmi rýchlo pochopili, že vlastne bez anglického tovaru, bez obchodu s anglickou jeho tá krajina nemá šancu sa niekde posunúť. Takže to, tá, tá to ťaženie do Ruska vyplynulo z geopolitickej situácie lebo tie predchádzajúce, a to ja zvyknem tak položiť, tam hovoriť, že Napolón vlastne vyťazil do chvíle, kým sa bránil. Lebo či v 1805, či v 1806, vlastne jemu bola vyhlásená vojna. To boli Rakúšania, kto vyhlásil vojnu Napoleonovi a potom padli pri Boli to Rusi, ktorí vlastne spoločne s Rakúšanmi a potom Rusi takisto boli oni tí, kto vyhlásil vojnu a boli porazení. A keď Napoleon prišiel do Španielska, čo je vlastne prvý konflikt, ktorý de facto on začal, bol porazený. Prišiel do Ruska, opäť on bol ten vlastne, kto začal konflikt, už bez ohľadu mm -hmm. na okolnosti, a opäť bol porazený. Hej, že kým, kým sa ako keby iba bránil, aj keď to nie je úplne správne, že sa bránil, mm. ale kým reagoval, tak to bolo OK, mm. potom sa od neho šťastná hviezda odklonila, ako nahle To je zaujímavé, že si to takto povedal, lebo ja som vždy Napolóna vnímal, a on asi je na tom nižšom leveli bol taký ten, že ktorý udával tempo, ktorý, mm. že jemu síce asi vyhlasili vojnu, ale ja som vždy vnímal, že on bol ten, ktorý bol ako keby, že ofenzívny a tak rýchlo postupoval, tak riešil, že dával do defenzívy tých svojich uh, nepriateľov, ktorí už museli reagovať ako keby uh, na neho. Ale ja som si vlastne nikdy neuvedomil, že ten level nad tým bol presne opačný. Mm -hmm. Ako keby hej, že on nevyhlasil ako keby, presne tie prvé vojny, aby bol úplne, on mal ten prvý krok, ale naopak, že jemu asi keď boli vyhlásené, tak už potom veľmi rýchlo reagoval oveľa skôr ako oni. Pre, úplne presne hovoríš, on vedel prevziať iniciatívu, ale napríklad v tom 1805. Vojna sa začala potom, alebo ten vojenský stav vojn bol vyhlásený potom, čo Rakúšania narušili Bavorské teritorium. Mm. Bavorí Bavori boli francúzskí spojenci, takže to bola len reakcia. Náš spojenec bol napadnutý, mm. reagujeme. To, že áno, Napoleon prevzal iniciatívu bleskovo a vlastne už to potom vyzeralo ako francúzska útočná vojna, a ako keby de facto na tom bojovom poli aj bola, ale diplomaticky, ak sa na to pozrieme, tak vlastne to boli Rakúšania, kto vojnu začal. Mm. A ja viem, možno by niekto chcel diskutovať na túto tému a či Napolo mal ambície, mal aj expanzívne ambície, mm. ja nehovorím, že nie. Ale čisto akože technicky tú vojnu začalo Rakúsko a teda aj, Fran aj Rusko, lebo tam sú to spojenci. A to isté Prúsko rok neskôr. Teraz, keď sa trošku doskáme sa stratégie, lebo to je moja taká obľúbená téma aj v biznise, mm. však aj vojenská stratégia. A... Z tvojho pohľadu, alebo sa veľakrát hovorí o Napolónovi, alebo si tak ľudia myslia, že on, on, bol akože veľký stratég v tom zmysle, že teraz prišla, prišlo k bitke a on vedel, kde dať jednotky alebo urobiť nejakú pascu na niekoho. Bolo to tak, alebo tá výhoda jeho, jeho armád bola v zásade, ako, že, že ten fundament pod tým, he, že jednoducho napríklad na začiatku malo veľa skúsenejšiu armádu, viac veteránov, jednotnejší, mali všetci jednotný jazyk, čo potom aj v Rusku, keď napríklad tam vyzbieral z rôznych kútov sveta Nemcov, mhm. aj, aj Rakúsko, Uhorsko, asi tam boli rôzni spoliaci a už, už presne mal ako keby tú nevýhodu toho, čo mali predtým tie armády, že mali aj iný jazyk okrem mhm. iného, zastaralé princípy k tej vojne že Je to tak naozaj, že vedel v tej bitke on dobre rozmýšľať, alebo jednoducho mal proste dobrý fundament, že mal tam lepšie, lepších veteránov, rýchlejších vojakov a lepších maršalov, mm -hmm. lepších generálov, skúsnejších a vďaka tomu vedel vyhrávať a bolo relatívne akože aj jedno, kto už by tam bol pri tej bitke na, miesto, na, na, na jeho mieste. Ja si myslím, že to je ako keby mix oboch týchto vecí, mm. taká kombinácia. Si spomínal jazyk, napríklad pri Slavkové aj kalendár zohral rolu, lebo mm. Rusi a Rakúšania mali iný kalendár a inak tam sa stalo niekoľko bizarných situácií. Sa kedy, áno sa nezosynchronizovalo. Už nie samozrejme pri samotnom Slavku, ale pri tom ťaženík Kefem, do, do, do Čiech, alebo ten teda na Moravu sa stalo niekoľko bizarných vecí, kde jedni mali jedný dá, jeden dátum mm. a druhý mali iný dátum a vlastne nastal tam chaos. Že kedy teda vlastne sa tie veci majú diať. Takže nielen jazyk, ale aj takéto veci mohli zásadne ovplyvniť. Ale napolon bol mm, nesmierne schopným vojvodcom. Mm. To tu to, to nie je veľmi asi o čom diskutovať. Mm -hmm. A jeden príklad za všetky je francúzska kampaň v roku 1814, uh -huh. keď mal približne 60 tisíc mužov proti 300 tisícovej spojenecké armáde a ona napriek tomu dokázal v priebehu 8 dní dosiahnuť 6 víťastiev, On potom aj o sebe povedal, že našiel som svoje talianske topánky, uh -huh. že dokážem opäť robiť to, čo som robil v Taliansku. Opäť v Taliansku je to isté, proste malá, malá armáda, uh -huh. zle dokázal z ňou zázraky uh -huh. doslova. Čiže ako keby toho vojenského genia tu jednoducho treba vyzdvihnúť. Ale áno, platí, že po veľkú časť napolonských vojen mal k dispozícii najlepšiu armádu mm. a najlepší dôstojnícky zbor. Revolúcia vyniesla do dôstojníckého zboru to najlepšie. Nikdy predtým a nikdy potom Francúzsko nemalo takú kvalitu na, mm. na veliteľských postoch. Čiže bez tejto armády by to mal o mnoho náročnejšie. Určite by dokázal mnohé divy, lebo ich dokázal zo so slabou armádou. Dokázal to počas svojho života, že má na to aj, aj s takýmto materiálom pracovať. Ale tá dominancia, najmä povedzme... Od roku 1805 do roku 707, kde tie tá vojna so 3. a 4. Mm. koalíciou, v tej v tej hrali ho, samozrejme kvalita vojakov, kvalita kvalita velenia, ale opäť, aby sme mu dali kredit, on vedel ako využiť, lebo myslím, že to aj v biznise platí, že niekedy môžeš mať tie najlepšie karty, ale keď ich nevieš použiť, mm. tak sú ti na nič. Kdež to on presne vedel, ako sme hrali, vedel komu môže zveriť treba samostatný nejaký úsek boiska. Vedel na koho treba dávať pozor. A vedel, na koho, na koho sa môže spoľahnúť. A napríklad pri Slavkove sa spoliehal na to, že davúd so svojou divíziou dokáže za 48 hodín prísť z Viedne ku Slavkovu mm. a že on môže si nechať voľný ten pravý bok a nechať neho spojencov bušiť do tohto pravého boku, lebo bol si istý, že tento veliteľ s týmito vojakmi tu príde a udrží to. Hej, že mm. tí vojaci prichádzali na boisko postupne, a že vždy tí, čo prídu, posilňujú tú líniu a vydržia. Mm. A on môže zatiaľ urobiť obchvat cez stret. A to mm. sa udialo, lebo jeho fakt ten davúd tých svojich vojakov vycvičil, takže to vedel. Čiže, pravým... To v aj v inovatívnom myslení aj v tom, že vedel využiť akože tie karty, ktoré mal. Čo je ja. asi možno ešte dôležitejšie. Ako... Do, Dotkri sa aj posleda, lebo si mi dobre celkom nahral teraz, že je to... Ale ako keby, že to je aj majstrovstvo toho, že si ochotný riskovať vo veľkom, lebo toto bol aj nejaký risk a on aj sám veľakrát sa o, o šťastie alebo o fortune, o fortune vyjadroval, hej, že ju mal, potom, že už ho opustila. A, lebo... Ja veľakrát fascinuje na týchto historických veciach, že, hm, že čítaš o Napolónovi nejaké historické osobnosti, rozoberáme ho tu my, že aký bol manažér a všetko, čo som dialo a potom, keď čítaš niektoré tie zápisky z tých bytiek, ale konkrétne, že je okolo neho gulova dela, gulova dela, Delová gula súďu, preletela, ja neviem, pár centimetrov mm -hmm. alebo metrov a že trošku vedľa bolo by po Napolónovi. A potom čítaš o nejakých iných generálov, jeho mladých, ktorí takýmto spôsobom zomreli a že keby napríklad nezomreli, že či by uh -huh. oni náhodou neboli druhý cisári alebo nejaký iný maršal, keby pred 5 rokmi nezomrel. Že... Ako sa Napoleon pozeral na mieru akože, šťastia, jeho, jeho úspechu a snažil sa to nejako akože, kultivovať, a, že mal také ezomyslenie trošku, uh -huh. alebo bol proste čistý pragmatik a vedel, že toto ja nemám v rukách. Alebo bol taký, že a svieti slnečko dneska, tak dneska som sa dobre zobudil, dneska vyhráme. Bol taký moment, kde sa zobudil a svietilo slnečko a tešil sa, to bol pri Slavku. Dá, to slavné Slavkovské slnko. A to si až potom asi napísal. Áno, ne, že... to, to, áno samozrejme, to, to, to je potom ješt... tá legenda budovaná je... neskôr. Ezo myslenie je úplne super termín, to sa mi ne. páči. Mal to v sebe, ale tu možno trošku kontext na úvod. On pochádzal ne. z Korziky, samozrejme, a a tá Korzika bola trošku špecifická v porovnaní s kontinentálnym francúzskom. Povedzme, že osvietenstvo francúzske a tá racionalizácia, mm. sekularizácia myslenia sa Korziky až tak nedotkla. Korzika bola trošku takým, zájska roz... mentality bola trošku takým rozprávkovým ostrom. Mm. Korzičania verili na rôzne ja neviem, príšery a strašidla a znamenia a podobne. A naplno toto v sebe mal po celý život považoval, veril na šťastnú hviezdu, svoju prvú manželku Jozefinu považoval za, za talizman, mm. čo sa ako keby trošku aj ukázalo, to... lebo po rozvode to už išlo iba z ľahkopca. Nemal rád piatky, nemal rád 13. deň v mesiaci, okay. hej, čiže... Má nejaké bitky v piatky a 13. či sa tomu vyhýba. To, to, to sa priznam, terem. že neviem do akej miery, mm. či, či 13. sa nejaká bitka uskutočnila, mm. ale napríklad veril potom zase aj na šťastné dátumy, hej, že mm. 2. december bol pre neho šťastným dňom, 1804 je koronácia, 1850 slavkov. 14. 17. Mm. 1800 Marengo, 1807 mm. Friedland, dve veľké víťazstva. Čiže mm. mal, mal, ako keby trošku tohto EZO myslenia v sebe, v sebe mal, že, že veril, veril, na niektoré. A do veľkej miery to bolo spôsobené prostredím, z ktorého pochádzal, ktoré ako keby bolo naklonené, naklonené mm. takémuto mysleniu. Ja to práve preto aj ja otváram takú tú uh, časť nakoniec na aj tejto debatky, lebo veľakrát že mne sa zdá, že keď sme sa na začiatku bavili o tom, že máš mať nejakú víziu a niečo, že dokážeš a on mal teraz taký ten pocit toho, že alebo chcel, že aby tie dejiny išli cez neho. A na konci, keď to tak uzatvárame, že podľa mňa veľakrát v tých bitkách akože aj riskoval a vďaka tomu aj vyhral, ale že to bolo ako keby, že šťastie, nešťastie, čo možno aj privatrolo sa kúsok nešťastia niečom ukázalo a že už mu tá tá Fortuna, myslím, že aj on to tak vnímal, hej, že už ju nemal ako mm -hmm. keby, že moc na, moc na, svojej, na svojej strane. Uh, no a to som chcel tým povedať, že vlastne aj v biznise alebo aj v osobnom nejakom úspechu, že veľakrát to aj nie je v tvojich rukách, ale že keď ty si myslíš, že to v tvojich rukách je uh -huh. takým tým ezomyslením, tak sa ti to potom akože podarí, lebo si bol odvážny, lebo si si uh -huh. sa nezlakol niečoho, čo si, čo si nemal v rukách. Člate, Marengo, ktoré som uh -huh. spomínal, 1800, vlastne zásadná bitka vojny s druhou proti francúzsko či uh -huh. nie proti, proti francúzskou koalíciou, bola v podstate takým Waterloo uh -huh. na ruby. On ju mm -hmm. vyhral len vďaka tomu, že generál Desai so svojimi posielami prišiel na bojsko mm -hmm. a porazil Rakúšanov. a ešte ako keby pre, na Napoleonové šťastie a na Desai ho smol, mm -hmm. Desai bol zabitý v boji. To znamená, mm -hmm. že potom, potom to víťazstvo celé ako keby spadlo, no. spadlo dolo na Napoleonovi a on sa stal víťazom od Marenga, ale jemu sa stalo presne to, čo sa stalo Wellingtonovi pri Waterloo, že bez toho mm -hmm. Bluchera, bez Prusov, kto vie, ako by tá bitka dopadla. Mm -hmm. Aj povedzme, že pred príchodom Prusov to bol taký pad, takmer až vyzeralo to na francúzske víťazstvo. Mm. Čiže áno, áno, je to, tá, neviem, šťastie, náhoda, nazvime to akokoľvek, hrá svoju rolu. O to viac, keď sa celý život živíš tým, že okolo teba lietajú delové gule a strieľajú okolo teba, okolo teba muškety. Takže mal, mal, to, mal, to, šťastie, ako keby, že sa mu tieto veci vyhýbali. A na konci teda bol Wellington ten, kto mal šťastie, že prišli Prusy a nie, nie francúzske posily, takže... Keď si teraz, budeme na záver ešte takú filozofickú mundrovačku, pripomeň mi o tom Waterloo, keby som náhodou zabudol, ale že keď si mi povedal to, že ak lietali okolo nich tie ďalové gule, že ak ich to zacelilo, tak teraz je tiež nová v modernom manažmente alebo firme, že seba rozvoj, že ľudia mm -hmm. sa učia pracovať so stresom, dávajú sa, neviem, do studenej vody, športujú, behajú. Mali oni nejaký koncept seba rozvoja alebo tréningu vtedy? Mal ho mhm. náplon, možno či v tej dobe niečo takéto bolo. A či, či niečo možno Napoleon takéto, že praktizoval. Čo boli? vnímal, mhm. ako to, že to je môj tréning na niečo. Áno, áno chápem. On to boli všetko vojaci z remesla, teda mhm. vycvičení, vyštudovaní, či už velitelia, alebo samozrejme mužstvo takže myslím, že ako keby ten vojenský drill, jeden z cieľov, ktorým sleduje je jednoducho to, že buď dosť šikovný na to, aby si zabil skôr, než ťa zabijú mm. a trošku nejak, potom tam boli aj takí jedinci, ktorí mali podľa mňa, že vyoperovaný strach oh. a, Marshall Odino, oh. ktorý bol zranený, ja neviem koľko, proste veľa, veľa krát a mal, hovoril sa o ňom, že má dieru v každej časti tela a, a napríklad sám Napoleon on sa vyjadril, a možno to je otázka, že či sa bál smrti. On nie, niekde aj. dostal túto otázku, lebo vyjadroval sa k tomuto. Tak... Tam sa ukázalo presne takéto vojenské myslenie, že on vravil, že nie, že ja sa bojím toho, že umriem, alebo že stavím sa, že umriem ako, že ako obyčajný babrak v posteli. Hmm. Čo sa aj stalo, že... <laughs> A, a naopak, treba povedať, že počas, uh, vo chvíli, keď už sa nedarilo, napríklad aj pri Vaterlo, on mm. sám ako keby hľadal smrť v boji. Hej, mm. že tu, myslím, že to je mentalita, ktorú ako keby možno nejako civilovi je ťažko pochopiť. Alebo ako človekovi 21. storočia, mm. povedzme. Uh, to vojak v uh, úvode 19. storočia to jednoducho vnímal tak, že OK, je tu proste šanca, že ma zabijú, mm. tak je to tým, čo sa živím a, a môže sa to tak stať. A, a že by tu bola nejaká špeciálna príprava, mm. To ťažko povedať. Na nemali strane. nejaké meditácie pred bojom to, alebo to, to nejaké spevie. Vieš čo, ja som sa už veľakrát zamýšľal na, ani nie nad tým, že čo predtým, ale že vieš, žijeme v dobe, kde sa absolútne nerieši nejaké, nejaký posttraumatický mm -hmm. stres a čo si také. A napriek tomu, podľa mňa, tí ľudia že akože museli, vieš, no tým, povedzme vojaci, ktorí prešli si týmito ťaženiami, museli takéto veci zažívať. A možno aj preto potom mnohí z nich máme, už keď potom neskôr existovali aj fotografie, tak väčšina týchto veteránov sú akože zničení ľudia, mm. vieš, strhaní, starí, často bezdomovci, ktorí jednoducho sa nevedeli zaradiť do života. Mm. Vieš. Je zaujímavé veľmi to, čo vravíš ty, že ako bojovali s tým strachom, a ja sa vravím, hoci, hoci keď si tak zamýšľam tým, že a vlastne a čo potom, hej, mm. lebo my vnímame, že OK, Napoleon bol porazený koniec, No ale tí ľudia sa vrátili domov a čo ďalej? Ako sa zaradíš do bežného života, keď si 20 rokov strávil ťažkami no, niekde po Európe? Keď si tam bodákmi bodal ľudí oproti vesné. seba. a... A, a o to viac, ja, napríklad vo Francúzsku tým, že došlo k zmene, k režim, k zmene režimu, hmm. tak väčšina vojakov bola ako keby prepustená na polovičný žolt povedzme, a odsudený na biedu. hej, to bola úplne tragická hmm. situácia. Mne sa páči jedna taká historka, nepamätám si už, ktorý maršal to bol keď sme o tom strachu zo smrťou, tak možno ty mi povieš, si možno spomenieš, že nejaký jeho v Paríži niekto mu rozprával, že sa mu nepáči, že aké majú maršali výhody, lebo oni vždy dostali potom nejaké zámky a nejaké penzie a ho tak s tým akože konfrontoval a jeden z tých, a ten maršal tomu svojmu známemu povedal, že, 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 keď sa ti, že dobré, že... Daj sa tu, neviem, že na 20 metrov odo mňa a ja na teba vystrelím 200 krát a keď to prežiješ, tak dostane všetky moje... Ne, no. <laughs> <laughs> že, že ja mám tu odvedu za toto, že, že som schopný akože byť niekde a čeliť tomu a všetkým tým mm. nástrojom. A si možno aj, ani si tu nie, niekedy ľudia neuvedomujú, že vlastne ešte aj plukovníci, čo je ako keby povedzme, že tretia alebo štvrtá najvyššia hodnosť, mm. potom sú len generáli a maršali, tí išli bežne do boja s mm. mužstvom, so svojím plukom a boli prípady, kde nocho aj samotní maršali, ja neviem, Nejprí Waterloo, mm. keď velil jazdeckému útoku, Joachim Mira konec koncov, ktorý bol, ktorý bol jazdcom Besier, ktorý neskôr teda zahynul mm. v boji tiež. Čiže aj, aj títo, nebolo to tak, že by stáli niekde na kopečku, mm. a len sa dívali, ale oni často boli priamo mm. zaangažovaní a a riskovali život akože. A keď Rosku. sme pri tom Napoleonovi, tak Napoleon sám bol niekedy už keď bol známejší, neviem keď už od toho dáme mm -hmm. tomu času od konzola, že bol v nejakom útoku? to by on velel, priamo na sebe? To by, no, vás, to, to nie, to by mu akože, asi, nie. No, to, je, to je jedna vec, áno, to sa presne stalo pri Waterloo, kde jednoducho on sa chcel vydať do boja a Garda mu povedala, že nie, tu sa postava odchádzame. A, tam to nebolo pri tom že on už radšej tú hambu chcel akože ukončiť kvázi samovraždou, ako keby? Sa, ne, no, v podstate samovraždou chcel sa vrhnúť, akože boli tu tie, tá, tá idea, že zomrieť na bojovom poli, ano. ale tomu akože jeho vlastní vojaci znemožnili. Nebol tak, že by viedol nejaký útok, ale pohyboval sa dosť blízko bojovej linie na to, aby mohol byť zranený, lebo to hmm. sa mu stalo v 1709, ak sa nemýlim, pri Budišine. Hmm. Bol postrelený do členka alebo do lítka, niekde do spodnej hmm. časti nohy. Existuje aj obraz dokonca, ktorý, ktorý toto znázorňuje, kde mu ako krva, všetci sú zrození, že, že trafili Císara. Takže nevele priamo útoku, a ak to uvidíme vo filme Ridleyho Scotta, tak sa to takto nestalo, ale, ale pohyboval sa stále dostatočne blízko na to, aby aby mohol byť trafený a v jednom, trafený, aby mohol byť zasiahnutý a v jednom úžasnom filme môjom najbližšom uh, napoleónskom a to je Vaterlo no, Sergeja super. Bondarčuka z roku 1970, odporúčam, tak tam je taká pekná scéna, kde sa jeden delostrelec, nejak Napoleon tiež sa priblížil bližšie k bojovej línii a delostrelec britský sa pýta Wellingtona, vraví mu, že, že proste máme šancu zasiahnuť Napoleona, a Wellington ho proste okrikol a vraví, že, toho, že proste toto nie je, aby sa tu ostreľovali vojvodcovia. Takto sa teda vojna nevedie. Ale to bolo podľa veľa filmové, nie? Áno, áno, preto že áno, len, ale podľa mňa to, akože tú repliku vložili Wellingtonovi do úst mm. ako scenáristi, ale m, trošku to podľa mňa reflektuje akože toho ducha doby. Mm. Hej, že keď aj, keď aj zabili niekoho, tak z týchto akože vysokých predstaviteľov, tak to nebolo zvyčajne ako keby že útok vojska. Hej, že hmm. Či lán, či beser, či durok, všetci tí traja predstavitelia, dvaja maršali a jeden teda veľkomaršal maršal dvora, dvoha, všetci z, vlastne boli zabití zatulanou delovou guľou. Mm. To nebol priamo útok na ich osobu. Ale že aj ne, reálne v tých, v tých bitkách, že nešli priamo pod dôstojníkov. Nie, hej? nie. A tak to po, sa po, povedzme, ako... že po vrchných veliteľoch. Hej? Mm. Akože pod dôstojníkov, tak ak si bol plukovník, ktorý kráča s plukom, mal si smolu. Ale, ale nebolo tak, A že... Než... nemali že... že poďme zabíjať akože tých najdôležitejších. Nie, nie, nie. nie, nie. To... nebolo tak, že by sa strieľalo na, povedzme, na, na polovnú stán niekde ne. na kopci. Hej? alebo naopak, že videli, ja neviem, že pri Waterlo, že tu na je mm. na jeho sújta, tak proste úmyselne budeme mieriť tam. To sa stávalo za tú lana, Akože to áno, ale nebolo tak, že by v danej dobe doktrína nespočívala v tom, že zabijeme vrchného veliteľa a vojsko sa rozprchne. Tak toto nefungovalo. Sranda, lebo akože uh, mne to príde, že OK, asi možno, je možno, že bol taký úzor, že tých najväčších však aj keby náhodou niekedy sa stalo, že zajali, tak nikdy im až tak moc nerobili, lebo uh -huh. boli aj veľmi obrovské výkupné za tým a, a všetko podobné. ale. Neviem vôbec toto, ale môj je taký, že na tých nižších úrovniach, či už plukovníkov alebo niečo, že išli, mohli zaj aj priamo po nich. Áno, to... akože pri týchto áno. Nešlo čisto o to vrchné áno, áno, Že tam, tam proste... Preto ako keby on bol v ohrození života, ale nebolo to zase tak, že by úmyselne na ňo niekto chcel strieľať. Ale stalo sa. Stalo sa aj jemu, že ho postrelili. A nakoniec si dáme ešte tú teda predposlednú áno. otázku tu s tým vatrlom, že uh, taká debatka možno už nie o Napoleonovi, ale keď ja tu mám. Uh, veľa ľudí sa Pozerá ako keby že navatrlo, že dobre, to bola nejaká posledná, posledná bitka, Kedyže nápolom prehrál prehral a zmenili sa nejako dejiny, hej, niektorí ide, idú ešte tak hlboko uh, v niektorých knihách, že to konkrétny človek, uh, konkrétny maršal, či už mm -hmm. nej, alebo Gruši, mm -hmm. neviem, ak sa to číta, ktorý sa nevrátil, že on ano. bol ten človek, ktorý si vyčol dejiny. A, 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 že ja si myslím skôr napríklad, že to už bolo ako keby neodvratné, že aj keby Napoleon vyhral Vatrlo, tak tam v pozadí ďalej bola taká armáda veľká, že ktorá by to potom akože v inej bitke ano. rozbila. Čo si ty o tomto myslíš? Že, sú dejiny určované takýmito ako keby jednými vecami, alebo to už iba späťne my tak interpretujeme, že to bolo to zlomové, ale aj keby sa to zmenilo, tak iná bitka by zasporazila na a mm -hmm. je to vlastne jedno. No, môj názor je taký, že nás teda Briti presvedčili o tom, že vlastne Waterloo je, je tým najdôležitejším momentom, okay. lebo áno, akože ak by bol Napolon polon pri Waterloo, tak je to úplne jedno, bol by prehral o dva mm -hmm. týždne, o mesiac. Jeho do, do, treba si uvedomiť, že pri Waterloo čelo na Britsko, britsko vo teda holandskej armáde a pruským spojencom, ale ešte to bola rakúska armáda, mm. ešte to bola obrovská pruská, pruská teda neprúská, rúská armáda. To znamená, že tá preváha jednoducho proti napolonskej koalície bola tak veľká, že tu nebola, tu, tu nebola šanca ako zvíťaziť, mm. ako, ako to všetko poraziť. Preto aj Napolon po ponávrate do Paríža sa snažil v prvom rade o diplomáciu. On rozposielal mm. proste depeše napred celým kontinentom, snažil sa nájsť aspoň niekoho, kto by bol ochotný s ním rokovať a jednoducho nepustiť sa priamo do konfliktu. No keď už bolo jasné, že inak to nejde tak sa pokúsil o to, čo robil najlepšie celý život, rozdeliť tie mm. uh, spojenecké vojska. Preto zautočil pri kráter Brána na, na Prusov. Mm. Žiaľ, ja pre neho, myslel si, že ich porazil, to sa nestalo, lebo ten, tí, tá armáda sa dokázala zmobilizovať na toľko, aby sa o neskôr ukázala pri Waterloo. Ale hádza to či na Neo útok, alebo na grušího, ktorý spravil chybu a prenasledoval mm. Prusov, napriek tomu, že počul, že sa niekde bojuje a nevydal sa k Vaterlo. To môžeme zvaliť aj na počasie, veš, lebo mm. pri Vaterlo do obedu pršalo a preto sa začalo bojovať až okolo obeda. Ak by sa začal bojovať ráno, tak ako naplno on chcel, tak je otázka, či by Wellington vydržal do toho mm. momentu, keď prišli Prusy hej, na boisko. Je ten známy výrok, ktorý on povedal, že že, pane Bože, buď mi daj noc, alebo mi daj blchera, lebo mm. už to tu dlhšie neudržím. Nech padne tma, a prestaneme, alebo mm. nech prídu prusy. No, prišli prusy nakoniec. Ale ak by sa bojovala neviem, o 6. rána, nie o 12. Ale zase teraz, teraz povedať, že počasie, vieš, mm. akože rozhodná plnosť hey. vojny, Nieko, Udialo sa to tak ako sa to udialo. Vaterlo je tou porážkou, tou poslednou, ale tá by bola bezpodmienečne prišla mm. tak či tak. Tam nebolo iného východu. Napoleon to nevidel, že nebolo toto jeho ezomyslenie, neviem, že ešte skúšal nejaký zázrak urobiť alebo prečo vlastne robil potom. Zádu na to, že žiadna diplomacia nevyšla, mm. tak vlastne nemal inú možnosť. Mm -hmm. opevniť opevnica v Paríži, to bol nezmysel. Mm -hmm. uh, čo to... on akože áno, áno, Osudu vo, dopredu. Vo, áno, vo chvíli, keď bolo jasné, že sa to nedá diplomaticky, tak to najlepšie a to čo on mal vlastne, čo bola jeho manu, je rýchlosť a rozhodujúca bitka, mm. tak si povedal, OK, ak sa s nimi nedá jednať, musím ich stihnúť poraziť skôr, než sa spoja. V momente, keď sa spoja, samozrejme nemám šancu, mm. tak skúsime. mám najbližšie Prusov a, a Angličanov v Belgicku, tak ideme do Belgicka. Mm. A ak by sa bol vysporiadal s tými, to už teraz hypoteticky, tak samozrejme otočí pozornosť ku Rusom a ku Rakúšanom a k ďalším ku Švedom, povedzme, ktorí tiež boli súčasťou koalície a tak. Ale, ale z dlhodobého hľadiska si nemyslím, že tam bola šanca zvíťaziť. tá preváha bola tak tak silná a tá armáda francúzska v 1815 bola iná než tá pri mm. povedzme, alebo v 1807. Tie straty, hlavne teda tých najostreľanejších a najlepších. A takisto dôstojnícky zbor. My sme mm. veľa hovorili o maršáloch, ale on už vlastne nemal v, v Privaterlo, nemal tých najschopnejších. Mm. Sú tam potom aj veci, ktoré sú možno hovoriť, že prečo najschopnejšieho Davuta nechal v Paríži ako ministra mm. vojny, keď ho vedel využiť na bojovom poli, ale prečo si ináč toto varianty, aké sú možnosti, nevieš? Že prečo to spravil? No. To je ťažko povedať. Pravdepodobne, ako keby uvažoval z dlhodobého hľadiska, že Davu bude tým najlepším, kto dokáže pripraviť armádu vo Francúzsku, uh -huh. nové odvody, výcviky a tieto uh -huh. veci. Zatiaľ čo on akože, uh -huh. že porazí a dá, bude mať dohľad nad tými uh -huh. ľuďmi, ktorých pri sebe mal. Ale v tej danej chvíli, v tej takej zúfalej situácii, podľa mňa zle vyhodnotil situáciu. Uh -huh. Radšej mal. Zjádniť niekoho, komu mohol ako keby zveriť to samostatné velenie. To sa presne ukázalo, že Grúši, posledný mm. menovaný maršál, jednoducho spravil chybu. Akože mm. objektívne on spravil chybu, nie je chudák vinný za Waterloo, tak no. ako to potom Napoleon všetkých presvedčil, že to Grúši mm. nám prehral bitku. Ale jednoducho vo chvíli, keď sa mal rozhodnúť, či ide za zvukom diela, mm. bol by prišiel k Waterloo, alebo bude prenasledovať prusov preč od Waterloo, sa jednoducho rozhodol prenasledovať. Mm. A stala sa chyba. OK. Ak by tam mal Davu, tam možno by reagoval inač. ináč. Bol ostrenanejší, skúsenejší, nikdy neporazený, jeho najlepší z jeho, z jeho veliteľom. A v podstate najlepšie ho nechal v Paríži. Takže, ale to mm. už sú také veci. vrajme, Z dlhobého ja tak si myslím, že to nebol, tam nebolo aj na iné východisko, než prehra v konečnom dôsledku. Mňa vždy na týchto veciach fascinuje, že naozaj, že aj sa to dá použiť akože príklady do firiem a do osobných životov, že stanú sa ti veci, ktoré vieš, kebyže sa analýzujú tak, jak vatrlo, nejaký mm -hmm. tvoj case, tak tam nabereš 300 inputov, čo ti do toho bolo a vieš tam urobiť počasie, všetko možné a vieš to tak analyzovať, že vlastne prečo ten output toho bol, bol nejaký. na záver, posledná dva otázka, už viem, že som hovoril asi 4 krát záver, ale baví ma to strašne, ešte by som sa dlhšie rozprával, ale skús teda povedať nejaké tvoje zdroje alebo knihy možno k Napoleonovi, že keby, keby to niekoho tohto bavilo, kto to počúval, že Neviem, možno nič o Napoleónovi a rád by, sa, rád by sa do toho viac dostal, že čo je taká super knižka. Tak ja by som začal Napoleonom, ktorého som prekladal, od Thierryho Lanza, mm. Napoleon, generál, tu štátnik. Kvôli tomu, že sa to dobre číta, sú tam zaujímavé veci nielen vojenské, preto aj tú knihu ja akože odporúčam, lebo on sa venuje veľa civilnej sfére, čo je podľa mňa trošku menej známe. <hýk> No a potom v Slovenčine žiaľ nie, v Češtine je niekoľko autorov literatúry no. faktu, snáď asi Jižíko Vážik je taký najznamejší, tak ktorúkoľvek jeho knihu no. si vezmete. Uh, je to ľahké čítanie, dobre sa to číta, používa veľa, používa veľa memoárov a no. takých tých dobových zdrojov, ktoré dodávajú šťavu tomu textu, čiže, čiže to, to určite odporúčam. A v angličtine uh, Andrew Roberts, Napoleon no. the Great, asi najlepšia anglojazyčná uh, biografia. Uh, ruky preč od Paula Johnsona, ktorý uh -huh. napísal takú krátku knihu o Napolónovi, ale tak ako on je kontroverzný ako osoba okay. a autor, tak aj tá kniha je taká. Uh -huh. A možno by som odporučil jeden podcast, The Age of Napoleon sa okay. to volá, na Spotify alebo teda uh -huh. na všetkých podcastových platformách. Už to má momentálne vyše 100 dielov a ide okay. to tak nejak postupne od jeho začiatkov, no. ale tiež sa tam venujú aj rôznym ako keby takým špecifickým okrajovým no. témam a myslím, že tam je aj nejaký spôsob, v prípade, že ich podporíte, tak máte prístup k nejakým bonusom a tak. Mm. Akože je to už pomerne rozvetvené a je to ako keby one man show s výnimkou pár dielov, kde, kde, je nejaký host, ale dobre sa to počúva, je to príjemná angličtina, ja to v aute rád počúvam, super. lebo je to také, že človek aj niečo sa dozvie, niečo si napočúva. Takže to by som, to by som odporúčil. Díky moc, to som o tom podcaste som nevedel. Všetky tie knihy, ktoré si hovoril, že môžeme ja 100% súhlasiť, že, že sú super. Aj táto tvoja ktorú si prekladal tvoja. však je to taká polotvoja. Prekladateľské bábo, áno. A je super a mne sa tiež veľmi... A, a ja, č, ktorý aj to Andrew Roberts sa má prečítaného a aj viacero takýchto kníh na o Napoleonovi, kopec nových vecí a z iného pohľadu som mm -hmm. sa dozvedel. A ešte, prepáč, ti môžem skúčať, lebo mi napadla ešte jedna. Alexander Mikaberidze, mm -hmm. to je taký... Uh, Gruzínsky historik, ktorý ale okay. pôsobí v Spojených štátoch na Louisiana State University, a on vlastne vydal Napoleonic Wars Global History mm -hmm. netreba sa zľaknúť, bo je to taká asi 900 stranová hruba buksňa mm -hmm. ale je, je fascinujúca práve preto, že ona je to naozaj, že Global History mm -hmm. on, tá, uh, Južná Amerika a fakt Okay. A ďaleký, ďaleký východ a, a všetky tieto akože, ako keby oblasti, ktoré my veľmi nevnímame uh -huh. v kontexte napoleonských vojen, ale on sa díva aj tam. A je to akože fakt veľmi zaujímavé a fascinujúce uh -huh. čítanie, takže nie úplne jednoduché, ale, ale uh -huh. ponúka taký úplne iný obraz. To je to, že nie je to tisíc a prvá biografia Napoleóna, ale, ale fakt sa díva na, na tie boiska alebo na tie dejiská povedzme, kde, kde inde nie. Čak uh -huh. to, sú, to pre, lebo je super, vlastne... Povedať. Oni predali na po Napoleona nejakú Louisianu, nie? Áno, alebo niečo, áno, áno, uh -huh. áno, v roku predali. No, za, za Luiziana to milánu. bola, alebo Luiziana, Flory, áno, ale hej? ono to, ako keby tá, tá Luiziana bola nielen tá dnešná Louisiana, ale to siahalo Večne, oveľa, oveľa viac na, na, sever a myslím, že až po rieku Mississippi. Uh -huh. Takže, on, áno, tá, ako keby francúzska Luiziana dnes už teda viacero štátov, ale hej. Mne sa ešte z tých knih, že páčia také, že konkrétne zápisky niektorých vojakov, uh -huh. a tu mám nejaké, že už si nepamätám tie názvy, a ale jednu, jednu mám od nejakého, nie ne, prúsky, to asi nebolo, nejako, ne, jedno z tých nemeckých vojakov, ktorý tam bol, na, uh -huh. akože na výprave v Rusku celú prežil a bol jeden z tých 60 tisíc, koľko uh -huh. to prežili. No ako Walter, nie? Také no, niečo môže byť, že super a potom nejakého, tuto preklad nejakého francúzského dôstojníka jazdy, uh -huh. alebo niečo straša to je. On zase nezažil tak veľa bojov, ale že úplne, že tam vidíš taký ten svet, život, že úplne sranda. Je, ako v napolonskej vojni sú v tomto špecifické, mm. že veľmi veľa ľudí písalo memoáre, mm. vtedy to bola veľ, veľa akože móda mm. a, a sú fakt skvelé a mnohé sú preložené a ja som v jednu vec práve, dobré, že si mi nahral, že si povedal tvoje memoáre, lebo to som chcel povedať, Jan Ignati, to je klenovský mm. rodák, Uh, vojak v poli sa to okay. volá a to je vlastne ako keby slovák, on písal po Slovensku, a napísal memoáre a on bojoval nielen na rakúskej strane, ale aj na francúzskej, lebo mm -hmm. bol zajatý a potom vlastne bojoval v Španielsku za Francúzsko. A vyšlo to kedysi v 70. rokoch prvýkrát, mm -hmm. ale bolo druhé vydanie niekedy už teraz v 2000. Neviem, či je to dostupné akože v knihkupectvách, ale niekde v knižnici určite Jan Ignati Vojak v poli mm -hmm. sa to volá. Super. To je z Klenovca, ktorý potom niekde bol tu na tiež na území dnešného Slovenska notárom a vlastne spísal tieto svoje spomienky, mm. že aké to bolo, keď bojoval. Treba vnímať, že to písal zostupom stupom možno 20-30 rokov, mm. takže je to v mnohých veciach ako keby nepresné, ale tiež to ukazuje realitu toho života mm. a, a, je to zaujímavé o to viac, že je to vlastne niekto, kto ako keby žil na tomto území a napísal po slovensky tieto spomienky. Super. Teraz ťa prekvapím poslednou otázkou, čo sa každého jedného človeka pýtam, bez ohľadu, že či je to podnikateľ, to je <laughs> podnikateľ <laughs> historik <laughs> alebo, alebo politik, že aký je zmysel života, kladiem mm. tú otázku vždy rôzne, vlastne, ale že na tebe z toho kontextu tvojho, ja neviem, historického, keď si čítaš že všetky veci, ak sa vyvíjali, ako sú v niečo maličké, že v konkrétnom okamihu je to pre aj Napoleona nejaké, ja neviem, batrlo, že obrovitánska vec, dajme tomu, asi aj pre históriu, ale v skutočnosti v zásade akože možno aj nie, lebo by bola iná bitka, ktorá by to vyhral, že ako sa ty pozeráš na nejaký uh, zmysel života, alebo chceš, aby, chceš, aby dejiny išli cez teba? <laughs> Ja ti takú proti otázku odpoviem, ale potom ti aj na ňu odpoviem a poviem, čo, čo, na čo sa pýtaš. Vieš, čo Napoleon na Svetej Helene najviac ľutoval, alebo čo vraví, že bola akože najväčšie, najväč no, najväčšia ľútosť jeho života? Okrem toho, že povedal, že mal zrovnať Berlín so zemou, ale to povedal, to povedal he, že mal zrovnať zrovna v 1806. Ale potom jedna vec, ktorú on veľmi ľutoval, ktorú teda veľmi ľutoval aj to, že nemal šancu vidieť syna vyrastať. Hej, on, hey, akože, hey, on, okay. on akože fakt mal toho svojho syna veľmi rád, Napolona mm -hmm. druhého rímskeho kráľa, mm -hmm. ktorý teda neskôr žil v Rakúsku a myslím, že mal 23 rokov chudá, keď zomrel mm -hmm. na tuberkulózu, veľmi pomerne smutný osud. Hey. A, a on akože sa niekoľkokrát vyjadril, mm -hmm. že, že toto on ľutuje, že zo všetkých týchto vecí najviac hrdý bol paradoxne nie na vojenské víťazstvo, ale na kód civil, na občanský mm -hmm. zákonník ktorý dodnes do istej miery vlastne je, je súčasťou francúzského dnešného občanského zákonika a najviac ľutoval to, že vlastne nevidel vyrastať svojho hmm. syna, že nemal šancu si s ním vytvoriť vzťah a, a ja teda sa tak akože neskromne teraz napojím na Napolónu Línu, lebo uh, ja sa teda dlhý čas som sa považoval za cynika aj vo vzťahu napríklad k slovenskej spoločnosti. Asi ešte aj stále som, lebo však nemám veľa dôvodov to zmeniť. Ale odkedy, odkedy sa nám narodil syn, a teda už mám 3,5 roka teraz, takže to už je taký dlhší čas, tak uh, som ako keby v sebe našiel, čo som aj netušil, že mám takú trošku, ako keby ambíciu, aby o 20 rokov môj syn nemusel odísť zo Slovenska, aby sa mu žilo dobre. Asi, asi vieš, čo chcem povedať. Že ako keby nejakou svojou, svojou troškou, uh, a ja neviem, či som v tej pozícii, alebo budem, alebo či sa to nejako podarí, alebo že, že som prvýkrát v živote dostal ambíciu, že poďme trošku zmeniť túto krajinu, zmeniť túto spoločnosť preto, aby som raz ne, ne, neprežil, aby vzťah, môj vzťah s mojimi deťmi nebol o tom, že si skypujeme niekde na mm -hmm. druhú stranu sveta. A keď sa oni rozhodnú, že pôjdu, tak akože ja im budem fandiť a budem rád, ale nechcel by som, aby to bolo iba kvôli tomu, že si povedia, že Slovensko je stratený projekt a nemá zmysel tu ostať. Takže toto to by som asi povedal, že v podstate tie, akože... Ja som počul, keď tu bol Saifa a on povedal dobre, že dá sa žiť naplnený život aj bez detí. Ja akože nevrámim, že bez detí je to o ničom, ale pre mňa osobne ako pre Olivera Zajaca je proste je syn a, a, a deti povedzme v budúcnosti, ak by ich bolo viac. Uh, dávajú taký, taký hmm. akože zmysel tomu, že, že, snažiť sa o niečo, snažiť sa o nejakú zmenu, ovplyniť, ovplyniť lepšie tomu, túto, krajinu k lepšiemu. Takže tá asi toľko. Krásne si to povedal, som hovoril, že si to ešte napojil na Napoleónovú posmrtnú, alebo teda jeho záveď, kedy, kedy, ich písal. No nič, no tak, keď to chceš tak, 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 tak musíš tak robiť, aby minimálne <laughs> slovenské dejiny išli cez teba. A držím ti v to palce, super. A díky, že si to bolo, bolo to super. Ja ďakujem za pozvanie, ja som si to veľmi užil, takže. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihlásite do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť. Verím, že aj vy. Díky moc.